20 000 mil pod humorom podcast. A to ste mali v Expresse? To máte v Expresse? Ty kokos, je to Express alebo Europa 2? Neviem, jedno z tých rádiov. Tam je všetko, všetko nakope. A je to aj Europa 2, aj Express. Hej, že? Áno, a je to rok. No, proste všetko tam je. Ja som sa tu teraz presťahovala. Bývam od Expressu asi 70 metrov. Hej, tak si mohla dojsť na debilné. Mohla som, no. Ale ja som tam mala, že tým, že to bolo dnes, tak som tam mala vlastne... Včera sme boli so Simonkou v Liptovskom Mikuláši a myslela som, že to budeme spať. Ty si teraz so Simčou. Ale nespali sme tam, no. A nebol Mako? Či... Ty si bola Mako všetky ide... 3 dní s ňou? Hej, boli sme, že pondelok... kde to bolo? Ježiš, v Rimavskej sobote. A no. Včera v Liptovskom Mikuláši, dneska ešte ideme do Prievidze. A Mako je, tuším, v oktobri. Aha, dobre, tak Mako je v oktobri. Ono sme sa čo si bavili a chudák Mišo produkčný, jak bol vlastne 3 dní však s vami, nie? Citrón. Tak potom vlastne ďalšie 2 dní s nami bol v tom Česku a hovorí, že no, ja hovorím, že tak si oddychni cez víkend, že no hej, a potom hneď ďalšie 3 dní so Simonou, že zase, zase ide na výjazd. Hovorím, dobre, čak makáš, budeš milionár. Možno. A ja som sa s ním rozprával, on hovorí, že však mne to vyhovuje, vieš, že ja si pustím si podcastík a on si ide, vieš, cigaretku si dá na izbičke si pozrie, toto potom dojde skormutený, ty kokos rozbitý na raňajky. Nemohol som zaspať do tretej. Sadne za volant a 6 hodín šoferuje kokos. On je stroj. Miško, pozdravujem. On ešte hovoril, že v piatok vlastne po tých 5 dňoch sa opil, lebo mal narodeniny. A že bol 2 dní v Riti a že potom ešte išiel na túto trojdňovku, no takže sranda. No, tak ťaha, tak nájde si aktivitu, ťaha. To je dôležité. Ale dobre, super, tak vidíš, opýtame sa aj na tú Simonku potom. Tak dajme, sme vonku, preboha, kamaráti. Sme vonku, Ježiš Maria, počkaj, to som ma teraz zastihol nepripraveného. Tak priateľia, vítajte. Kokos po 3,5 roku. Jak som... Priateľia, vítajte, toto je 20 000 mil pod humorom s Jakubom Citrónom Ťapákom, synána Ťapáka, otec Eliky Ťapákovej, mažo Aleksandre Ťapákovej a s Jakomu Kulikom, bytom Dubnica nad Váhou, okres Ilava, v skrátene s Jakomu Citrónom Kulikom, podcast. Braško, 3,5 roka, tento rán bude raz študovaný. To je Mike Spirit. Vždy príde niečo nové. Vždy príde niečo nové. To je Mike Spirit. Posluchači a posluchačky, vítajte pri ďalšej epizódke, kde máme veľmi vzácnu hostku. Hostku, neviem. Na Slovensku, pekne. Je to ženský host. Meko. Hosťovstvo máme. Hosťovstvo. Dianka Renner, najnovšia členka Silných rečí, je tu s nami. Dia, ahoj. Čaute, ďakujem. Mne minulý ináč Viktor, keď moderoval Open Mic, tak ma predstavil ako najnovšieho komika, takže pohode. Najnovšieho komika? Ale jemu to nemôžeš dávať za zlé, pretože... Žije tu len 8 rokov a nevie poriadne po slovensky. To je úplne pohode. 8 rokov, koľko? Zase som chcel ísť do úplne najtvrdšej tejto vody, ale našťastie si ma predbehol. Áno, áno. Niekedy to skočenie do reči stojí za to. Stojí. Dianka, no však tak začneme tak akože pozvolna. Volá sa Diana Renner, čiže kde siaha nejaká nacistická minulosť v tvojom rodokmeni? To by som aj ja chcela až vedieť, lebo ja si myslím, že je to tak, že nejakí Nemci určite znásilnili nejakú moju prababku alebo niečo. A nechali aj priezvisko, hej? Ona si ho zobrala, tak sa jej to páčilo, že si ho zobrala. Tak, však to hovoria, to hovoria tie babky a detkovia, že áno, že to bolo zlé tí nacisti, ale keď nás začali oslobodzovať Rusy, tak to boli hovada, nacisti aspoň boli slušní. Tak vidíš, možno, že preto na nich spomína tak dobre. No však tie SS-ské uniformy museli byť fakt sexy. To je, vieme všetci dobre, nie? Aspoň teda muži to tak majú, že keď si dáš oblek, tak sa úplne inak správaš. Úplne sa tak, taký si decentný, tak akože... No. A sovieti v tých županoch zelených. A zrazu máš uniformu a samopál, tak to je úplne iný človek. No jasné, to je úplne niečo iné. To je dobre.
Sekunda pauza. Dia, ty nás počuješ s nejakým opozdením? Alebo... A mám pocit, že asi hej. Že... Hej, že? A ja mám pocit, že ty reaguješ, že buď si pomalšia, alebo máš pomalšie. Mám pomalšie vedenie. Nie, že, ale nie, že len, že s opozdením možno, ale že mám pocit, že mi to sem tam sekne. Aha, a snažím sa zamyslieť, že čo je to, čo si povedal. Že to mám, akože pozerám sa na svoj Wi-Fi, že... Dobre, tak počkaj, ja to stopnem a potom sa dáme naspäť. Dobre, takže stopujem. Toto si hovorí rytmus každé ráno, keď staň. Dám rekord. Dobrý debilný vtip, toto si zapíš, kokot. Dám rekord, bráško. Dám rekord. Každý krát, keď prídem do štúdia, hovorím si, dám rekord. Dám rekord. Dobrý debilný vtip, kámo. No, dobre, tak... Je to lepšie? Ako si? No áno, teraz už to mám pocit, že vás počujem. Hej. Dobre. A vy ste boli obaja v dneska tie debilné vtipy? Nie. Ja som nebol. Ale Kupko, no však povedz, ako bolo v debilných vtipoch. A kde sme skončili v tej debate s Diankou? Že ako sa ma Diana, to nikto nezaujíma. Ale ako presne bolo... tak. Nie, nie, skončili dobre, tak, sme. Tak, pýtali sme sa na nacistickú minulosť. To nie je pravda. Aha, nacistická minulosť. Aha, moja babka, ktorá bola znásilnená sesákmi, lebo boli pekní. A tak sa aj to ľúbilo, že si zobrala jeho priezvisko a preto si teraz Renner. Hej. Von Renner. Bolo to von Renner. Diana von Renner. Von Renner. A ja už odkiaľ to je. Prepač, keď sme sa bavili o tých debilných vtipoch, mal som v hlave takú vec a Saška to vôbec neocenila, tak som to vyhodil a potom som musel uznať, že to tak nefunguje, ale tak som chcel, aby to fungovalo. Chcete to počuť? Áno. No. Že prečo Leonardo na poslednej večeri nakreslil všetkých za jednou stranou stola. Lebo Leonardo mal piči. Ale nesedí to tam. Nesedí to úplne, ale ja som mal tiež niečo s Da Vinčím, že som to strašne... Ja aj som niečo s Ruskom tam dával. Leonardo Da Vinci. Vieš, ale nikdy som... Da Vinci. Ale nevidel som to nikdy napasovať. A minulé, jak sme sa bavili, jak som chcel ten debilný vtip na ten Incel, tak potom mi napadlo debil, však Viktor Vincel som mal dať. Nie, že Viktor Incel, ale Viktor Vincel. Viktor Vincel. Tak, je to, to je do... Áno, to je super. A máte asi 4 debilné vtipy na Viktora Vinceho, ale to sa také len, že ako sa volá moderátor, ktorý má rád na radie Viktor Klince a také... To je dobré. A také mám asi 5 alebo 4. A som si myslela, že keď budem na debilných vtipoch, že poviem všetky naraz, vieš, a že budem mať vlastne takú vinceovskú sadu. Ale... Hej, ale to je fajn, ja som si to tiež niekedy som sa snažil tak robiť, že som mal niečo, že napríklad na pápeža a som to tak vždy preriedil, že som dal jeden na pápeža, potom nejaké dva, potom zase na pápeža a potom vlastne už len ten callback k tomu je toto. Alebo s Fritzlom som tak mal. Pamätáš to? My sme mali dva. Ešte jeden z tých prvých, že furt nejaký Fritzl tam bol. A ešte len prepáč toto, Viktor Vince, ešte môžem, že moderátor, ktorý ukrižoval Krista. Viktor Klince. No mne sa ľúbi, keď to majú ľudia toto väčšinou Jano a Teo sú takí, že majú alebo Teo to kedysi tematické. Mával aj, také tematické a Jano máva doteraz, čo minule mal so samým Trnkom, že všetko auta. Alebo ryby, niečo alebo ryby. To Jano sedí na STKčke a vieš, že píše debilné vtipy a vlastne o tom, čo uvidí okolo seba, vieš. Je mu stačí, že sa iba zatvorí oči a on je hoci kde sa dá. Toto musím uznať, že Jano má strašne dobrú hlavu na to. A včera som sa vlastne, však lebo sme sa bavili, chorý som bol a som to mal tak rozdelené, však cez víkend si k tomu trošku sadne, ja mám rád takúto postupku, že nastavím sa na tie debilné vtipy a potom zo pár dní to spisujem, potom to iba akože najlepšie vyberiem a dám. No a jak som bol chorý, tak som si k tomu až včera sadol, vlastne deň pred nahrávaním, tak som našu písal a mne strašne pomáha, keď si pustím staré diely debilných vtipov. A pozerám ostatný a tam ti príde aspoň téma, že toto je dobré. Hey, a ty sa dostaneš niekde, ale že úplne inde, ale nastaví sa ti hlava na tie debilné vtipy a kámo, norma je, že Teo má takú hlavu na tie debilné vtipy. Ja som sa tak bavil na tých posledných epizódach z toho rádia, čo nahrávame. Kokos, ja som sa tak smial a aj dneska mal výborné. Dneska mal super vtipy. Tak sa teším alebo na to. To aj Matej Adami tiež, lebo oni aj tým, jak majú tú svoju top štvorku, tak tam stále oni vlastne... Ja vidíš, odtiaľ. Oni stále produkujú nejaké debilné vtipy, čiže... Tak už to není taký frajer v mojich očiach. Nie. On proste viac trénuje. Ja som si tú top štvorku ešte nikdy nepozrela.
Nemáš ani kde, podľa mňa, to je len pre nejakých... To je len také, len že... Vyvolených, oni si vybrali 10 ľudí, čo to môžu potom povedať. Treba za to platiť? Neviem, jak to majú chalani nastavené. A ty si sa hlásila niekedy teraz na debilné vtipy, či nehlásiš sa? Vieš čo, som sa chcela len kvôli tomu, že vlastne neviem, kedy sú ďalšie, ale kvôli tomu, že som bola s tou Simonkou vlastne 3 dní a nevedela som, že tu budeme dnes ráno, tak som sa nehlásila na tento pre istotu. Jaj. Mm-hmm. Bolo mi to ľúto, lebo akože ja som ešte nebola na debilných vtipoch a vlastne mám nejaké napísané a neviem, čo s nimi mám spraviť. Teda sú v tej novej knižke debilných vtipov, okay, ktorú si môžete zakúpiť na našej stránke silnereči.sk a teda, alebo na nejaké show, čo ja viem, kde sa to kupuje. Ešte, že si dala random stránku a trafila si sa, výborné. Ale vidíš, Kuba, toto je tá príprava, že my potrebujeme hostia, aby nám odpromoval náš vlastný merch, to je super. Ale ty, ja som ani nevedal, že to... Jaký máš ty postup, že vlastne ty si ani nikdy nebola na debilných vtipoch, ale máš svoje debilné vtipy v knižke. Áno, no hej, tak vieš, tak to vyšlo. By si chcel, povedať, človek by sa poražil na to sam, že to si musíš zaslúžiť, že musíš proste chodiť, musíme odchodené tie debilné vtipy. Stačí byť drzý. Na čo si počaš, na čo si ty si vôbec začal chodiť na open micy a robiť stand-up, že si mal rovno špeciál natočiť? Mal som si vydať knihu Lokálna sex symbolka so svojimi setmi, ktoré sa všem dopredu a potom... Keďže som videl na tento Bratislave na letisku som videl Miškovú knižku. Fakt? Ja viem, ono v koši, že? Ale v tom, kde musíš hodiť tie veci, ktoré sa nemôžu zobrať do lietadla na tie kontrole, že nože, vody a Mišová kniha. Medzi pastou, lubrikačným gelom a nožom. Sorry, s týmto vás nemôžeme pustiť. Toto má viac ako 100 ml. Ale akože tam niekde v trafike alebo v knihkupectve si to... Hej, tam bol taký obchod, kde majú také tie otočné regály s knihami, tak tam bola aj Mišková kniha. Tak to je taká výkadová. No. Áno. Hej. Takže tak. No dobre, nič, poďme na hlavnú tému dnešného dňa, čo si ty, Dianka. Vítaj medzi nami, sme radi, že si prišla. A no však nič, ideme sa baviť vlastne o tom, že jak si sa ku tomuto celému dostala. No, kde to začalo? Kde vznikol ten zárodok? Idem robiť komédiu. Vieš čo, Bola si triedny šašo? Bola som... Bohužiaľ, musela som byť triedny šašo, lebo som vyššia od všetkých. A to nebolo len, že smiešne tým, že som mala vyššia, ale ja som mala ako mala, som mala taký mohok na hlave, že som mala takú krátku ofinu, krátke vlasy a tu mi nechali také dlhé vzadu, fakt, že som vyzerala strašne. A ja neviem, že ak to moja mama mohla dovoliť. Dopustiť. Ale urobila to. Ona povedala, že keď budeš mať teraz krátke vlasy, tak potom budeš mať neskôr husté. Okay. A hneď potom ti pustila žilu. Tak to bol taký ten, že vlastne som bola všetkých vyššia a potom som ešte hrozné vlasy. Vlastne som vyzerala ako chlapec celý čas. Okay. Čiže postupne som nejako si musela... Zo mňa si robili srandu, že som vysoká, tak som si z toho začala robiť srandu aj ja. No. Že som bala, okay, že ma fotili, ma v škole vedľa učiteľky som stála, vieš. Oh, ty si učiteľka tiež. Oh. Tak som to musela embrace the cringe, vieš, že musí sa stať súčasťou toho svojho utrpenia asi. Tak sa to bolo rýchle. Ale ja som vždycky chcela, že furt som sledovala napríklad Adelu a Adela Saifa, to bolo tak, že aj akože SOS, že to bolo proste alfa omega pozerať SOS. A to bolo také aj Polnišová, aj Adela, také idolky nejaké. A potom, keď som išla do zahraničia, tak som... začala vlastne pozerať stand-upy. Asi ten taký môj prvý stand-up bol Dylan Moran. A som pozerala jeho špeciály na YouTube, keď som mala asi 13-14 a som bola taká, že ja neviem, čo toto je. Ale fakt sranda. Akože tento človek, že on tu rozpráva, ja sa bavím a ja som si pozerala jeden jeho špeciál asi 4-krát po sebe. A som sa tak strašne bavila. A nevedela som, čo je stand-up. Ja som nechápala, že toto je stand-up. Potom bol ešte taký Ahmed the Dead Terrorist, toho poznáte? Uh-huh. Ježiš, jasné, Jeff Dunham. Tak to bol akože, to bolo perfektné tiež. To bolo také moje akože prvé nejaké kontakty s týmto žánrom.
Prepač, ty si išla do zahraničia, keď si mala 13-14 rokov? Akože v ja takom som mala 11, no. Uh-huh. Aha, okej, okej. A prepač ešte len pre informáciu, lebo ja napríklad tiež neviem, a je to nevhodné opýtať sa, že vraj, ale rokov teraz máš koľko? 28. 28, okej. Okay. Uh-huh. A ešte prepáč, ten Dylan Moran, to bol aký špeciál? Monster, pamätáš, myslím. Monster? Myslím, že tak sa to volá, ale než neviem. Mm. Inak paradox, že s teba si robili srandu, že si vysoká. Ja keď som si urobil z niekoho srandu, že vysoký, som dostal na piču. To bolo super, to bolo tiež. Ale vidíš, tak vlastne nepripomenul ti Viktor tým, keď ťa uvedol ako komika, len tvoje detstvo. Len moje detstvo, no jasné. Mm-hmm. A však ja si z toho robím srandu, že mám viacej testosterónu ako väčšina mužov, lebo však nieraz to chlupí na ksichte. Proste akože fakt, že ja si musím nájde každé ráno vodičku, aby mi nenastej chlpy, ja sa oholím tak muž ráno, že tu ne, tak to jak presne jak rastú a potom si dám vodičku, aby mi nenastej chlpy a potom si dám svoje 43 topánky a môžem sa tváriť, že som žena, hej, takže mne to akože ja som okay. To zas, mňa som takto do takejto vodičky mame raz spadol, preto som nevyrastol. opak Obelixa. Tá vodiča je strašne drahá, tak aspoň máš vysokú cenu teraz. A mne sa páčil ten Kubov pohľad, ktorý nevedel, že či to myslíš vážne, alebo nie, akože sranduješ. Ja som hneď začal rozmýšľať, že vlastne ty by si vlastne nemohla ani boxovať. Nemohla by som, no nemohla by som. Si náhodou vyhrala. No však pána, to vyzerá, že keď ja si urobím krvné testy, to vyzerá, že berem testosterón určite. No. Si to je dobré. To je super. Už viem, prečo si sa dostal do tej knižky debilných vtipov, lebo si priebal aj Janovi. Ale ja si myslím, že to by pomáha v tom mužskom svete v podstate. A to, že vlastne celý stand-up je taká mužská vec, takéto prejavovanie a to taký mampičizmus a vlastne sebavedomie nejaké, akože mám stále taký imposter syndrom okolo vás, ale určite, že ten zvýšený testosterón po mňa niečo má do seba, vieš, že okay. Som sa dostal do tej mužskej spoločnosti takto. To by som vedieť, aké to je. Akorát jak povedala, že mám taký imposter medzi vami a že aj my medzi nami. Aj my máme medzi nami samými sebami. Fakt? Ale ježiš, počujem, mám tu jednu otázku. No, daj. Mám tu jednu otázku od Zuzky Hanzelovej. Ako sme ti pomohli dostať sa do nesrandujem? My máme taký running joke. Tuto. Prepač, si sa išla opäť. Zuzka Hanzelová je váš running joke? Hej, robíme si srandu, lebo Kubo do nej ripol, ale ona sa dobre pýtala podľa mňa v tom rozhovore s Kubom Gulikom. Akože Lužina do nej ripol. Lužina, pardon. Áno, áno. Lebo sú proste že stále... Čo robíme preto, aby bolo viac žien v tak, onom. Čo sme urobili preto? Kvota treba. Ja som začal brať estrogen. Viktor má dlhé vlasy. Áno, ja stále hovorím, že však Marian vyzerá jak nemecká lesba, takže to sa ráta, nie? Presne to tak. Sa ráta. No presne. A nakoniec, nakoniec sa dostala k nám žena, ktorá sa musí holiť a má zvýšený testosterón. Kde robíme chybu? My sme na tom rovnako s Marianom, podľa mňa, že máme rovnakú hladinu testosterónu asi cca. Hej, to, čo jemu Boh zobral, tebe dal. Hej. No. A prepáč, si sa išla opýtať niečo. Ja by sa hodili tie moje chlopy. No, že či fakt máte ten imposter syndrom tiež vy, čo? Hej? Aha, takže no. My sme všetci na tom rovnako, hej? Uh-huh. Vlastne. Áno. Ja si myslím, že to je taká nejaká rovnaká, jak sa to hovorí, že keď to všetci majú, taká spájajúca. No to je jedno, že to, akože umelci všeobecne... Mám pocit každého jedného, čo počúvam, aj medzi nami a aj nejaké podcasty, tak to je taká bežná vec, že ty spochybňuješ sám seba a máš pocit, že ty kokos, jak ja dokážem odrbať toľkoto ľudí, že som vtipný. Ja to mám v kuse. Prepáč, a včera som zrovna pozeral nejaké videá na YouTube, ak boli tie Emmy Awards a bol tam John Oliver dostal cenu a presne sa opýtala nejaká ona, že čo, jak sa cítila, tak on, že
No, že ja som tam prišiel a že stále som čakal, kedy mi povedia, že to je omylom, že som, že vlastne sa pomýlili a tak. A ona, že nie, že ty máš takýto impuls. A ona, že áno, áno, to tak je. Ja, že ja proste vždycky som, že to je asi omylom, že prečo to dali mne, veď sú tu nejaké iné veci. Čiže ja si myslím, že v tom, v tomto svete komediálnom to máme viacerí, že, že zrazu ťa niekam... A tak John Oliver, chápem, ja to pozerám, akože pozerám to, ale nie je to až také smiešné, takže... To chápem. Takže Daily Show je lepšia, nice. Podľa mňa. Daily Show sa aj mne viac páči. Ale John Oliver, ale on akože je super, on aj sám o sebe vtipný, ten John Oliver. A tie diely sú zase také viac, by som to nazval, analytickejšie, že oni tam dajú 35 minútovú epizódu, kde aj nejaký problém rozoberú akože viac do hĺbky. Ale hej, ja som tiež viac akože Daily Show fanúšik. Aj oni myslím, že získali. Daily Show je John Stewart? Áno, áno, áno. Okay. Hej. John Stewart a iný. A iný, hej. To akože, ten, ja teba berem ani až takého, ako takého slovenského Johna Olivera, ale akože spomne si vtipnejší. Že, lebo som nie taký vtipný, ďakujem. Takže nie som lepšie. John Stewart, nie som John Stewart slovenský, som John Oliver. Ďakujem. Ale vy tu máte tiež nie si John Stewart, si vtipnejší John Oliver. Áno, tak. Dobre, áno. To je super. To je super odjeb. To je také, že, taký kamuflovaný kamuflovaný kompliment za odjeb. Áno, áno, áno. A závisí, že kto píše váš scenár, vieš. Keď to je Lucia, tak akože super. Keď sa ty... Woman power, dobre. No, že čo robíš? No, takže áno, toto máme všetci, takže nemusíš mať strach. To, nemusíš mať strach, ono to neprejde. Ono to... vieš, ale však Miško sa tvrdí, to poviem, nemá. Miško má opak, on má exporte, či imposter, tak má exposter syndrom, že on si myslí, že práve, že málo, čo? Akože len jedna cena, ja mám 3. Prečo potrebujem na moderovanie parťáka, ja to zvládnem sám, vieš? A... Presne. No to je ten level, kam sa chceš dostať, vieš? Nie, ani nie. Či nie? Ale... A sa vyčiluješ už potom. Takže jasné, že ich rozosmiem. Ale no tak to máš Hudák, to má, že čo ja tam budem hovoriť, vieš? A on proste strašne furt zajebe. A to je neuveriteľné, to vidieť na ňom, že aký vystresovaný a že nevie, čo bude hovoriť. A on tam príde a je proste, že najlepší a taký, že kokos. Ale on má ešte, on si k tomu ešte pridáva ďalšiu vec, lebo keď má nejaký nový materiál alebo niečo, čo ešte nemá úplne akože upratané, tak je vystresovaný, že ty kokos čo a či to bude fungovať a neviem čo. A on si k tomu ešte pridal ďalšiu vec tým, že popri všetkom tom, čo robí pri tom písaní, že nestíha moc písať nové materiály, tak zrazu príde na punchline s tým, že chcel napísať niečo nové, ale nakoniec musí ťahať niečo, tak on ešte má také, že kokos, že hanba, že či teda pochybnosti, či vôbec akože rozosmiel ľudí, a druhá až taká akože hanba pred nami, že vytiahne nejaký 6-ročný materiál alebo niečo, vieš, že to na ňom vidieť. No, ale však oprávnene. Ale mne, áno, a mne minulé, mne pred tým minulým punchlinom aj písal, Gulko, a ty čo ideš dávať dneska? Vieš, už tak chcel akože sondoval. Sa uistil, že aj ty budeš dávať niečo staré, hej? Áno, to je presne, on je jak to dieťa, ktoré, ani ty si sa neučil. Budeme dvaja, ktorí dostaneme 5. Aj. A prepáč, ty si išla povedať, že ako sa s čím že či sa s tým vyrovnávame nejako, či čo? Vieš čo, už neviem, Citron, už fakt neviem. Už sa tak vyčilovala, že už ma už piči. Som tak, prepáč, hej. Sorry, ja zvyknem vyťahovať staré sračky, takže... Kľudne vyťahuj. Asi sa chcela vrátiť tomu, že či pomáhate, že nám sa dostať do silných rečí. To bolo to, čo tam sme sa nejako za... Toto, ale vidíš, tak už keď máme túto tému, už keď máme túto tému, tak iba povedz, že čo si myslíš ty, ako žena, že by pomohlo ženskému pohlaviu viac sa venovať tej komedii, že čo by mali muži robiť, aby to bolo také viac welcoming podľa teba? Strašne ťažko povedať, lebo ja si myslím, že v podstate všetci dostávajú tie férové šance, mám pocit. Dokonca by som aj povedal, že na tých open micoch publikum, aspoň v manifeste, je také, že majú radi ženy. A mne sa tam celkom aj darilo. Myslím, že minulú sezónu na open micoch ma tam celkom mali radi ľudia. A tak ty si dávala aj dobré sety, veďže...
Akože, no hej, lenže potom som si možno, že išla niekde inde a nebolo to až také dobré ako v manifeste. Vieš, že potom som videla, že možno, že, ten, že to publikum tam sú na mňa nejaká, že zvyknutí, že tam chodím alebo niečo také. Okay. Ale tiež neviem, že či sú akože furt noví tí ľudia alebo ako to tam je. Ale zároveň mám pocit, že je to proste taká mužská disciplína tým, že muži majú všeobecne podľa mňa veci sebavedomia. Mm-hmm. Alebo majú pocit, že ich ľudia chcú počúvať. A, okay. A že ženy to až tak nemajú. Že ženy sú viac tak, že prepáč, sorry, prepáč toto. Alebo možno, že aspoň ja mám taký pocit, ale neviem, či to je pravda, lebo však už nová generácia detí je taká viacej sebavedomá všeobecne. Ale fakt neviem, že či tam treba dávať, neviem, že zadarmo vložky, alebo... alebo tampóny na pódium. Toto na vás funguje, fakt? Keď sa nevypredáva vystúpenie, tak jebneme tam zadarmo vložky, možno tie ženy prídu. Okay. No ale tak, že prečo by mala žena prísť na nejaký open mic? No však tie zadarmo vložky alebo tampóny na vecku by boli super. Alebo že vieš, že dostaneš nejakú... Dostaneš, že... Večeru s citrónom, alebo niečo také. Že... Večeru s citrónom. takže stále potrebujete toho muža, aby tam... Za podľa mňa, akože vložky a tampóny zadarmo na záchodoch by mali byť čo obecne. Áno, áno, áno. Nielen na open mic. A za každý dobrý vtip dostaneš ďalší balíček vložiek. Tak, ježiš, áno, že, za každý tak, smiech tak, vlastne. Za každý smiech tak, a môžeš vieš... menštruovať celý mesiac. Mňa to motivovalo, keď ja som vlastne prvý môj stand-up, čo som skúsila, bolo, ja som bývala v Sydney a ja som, bola tam som tam na výmennom pobyte na UNSW, takej škole vysokej a oproti ceste tu sme mali že Drama Institute, tam sa tam učili herectvo a takéto veci a pozerala som, že majú tam aj stand-up comedy kurz. A ja som nejak, že večer u mojej sesternice, ktorá býva v Sydney, tak som bola u nej a sme pozerali telku a išiel tam nomé dokumentárny seriál o Amy Schumer a takých tých najväčších komičkách amerických alebo celosvetových komičkách ženách. Hej? A bolo tam proste že všetky zakulisné scény, rozhovory s nimi, vtipy, jak píšu a takto. A ja som si potom akože vygooglila ten Drama Institute, že okej, že tým sa pozrieť ten stand-up comedy kurz a bol v zľave. Bol v zľave, lebo všetci chcú robiť... Bol záujem. Bol veľký, vysoký záujem, áno. A tak som si to kúpila, že okej. A ma to motivovalo ma asi to, že som videla ten dokumentárny seriál s tými ženami. Vieš, že? Lebo tiež som sa nad tým zamýšľala, že ježiš, mám tam ísť pred ľudí, blablabla. A potom, keď som videla, že to mali vlastne všetci, tento taký pocit, a aj nejaká Amy Schumer, tak, tak som si kúpila ten kurz a to bol vlastne môj prvý styk taký so stand-upom. A vlastne z celej triedy, čo sme tam boli, možno 10 ľudí alebo takto, on to malo 8 týždňov a mali sme to raz do týždňa, sme mali 2 hodiny a mali sme potom domáce úlohy a rôzne typy štruktúry vtipov a sme tam akože museli pozerať si stand-upy, robiť si poznámky a takéto veci, že fakt, že škola. A tak ja som bola jediná zo všetkých ľudí, ktorá išla vlastne na open micy počas toho, že som akoby, že on nám dal ten učiteľ nejaké zoznamy v Sydney, že kde sa dá ísť na open mic a ja som tam proste išla, chodila som tam, skúšala som to a nikto so mnou nikdy nechcel ísť z tej triedy. Okay, tak som si už vtedy hovorila, že možno, že predsa, že ma to asi baví viacej ako iných ľudí, vieš, že čo ja viem. No. A prepáč, rok to bolo aký toto? To bolo 2017 toto. To som sa chcel aj spýtať, že ako to bolo. Ja si pamätám, my sme sa o tom bavili, keď sme išli na Grape, sa mi zdá, si hovorila, že si chodila na tieto. Lebo tam sme sa zase preskočili sami seba, ale začala si chodiť do zahraničia, alebo išla si do zahraničia 13-14, to si bola kde? 11, ja mal som 11, my sme išli do Belgicka, v Bruseli som bývala. A tak jak Majo povedal, že písala si tam bruselské diktáty a tak a tam som bola ako dlho? Tam som bola 7 rokov na strednej, potom som bola 4 roky vlastne 3 roky som bola v Škótsku a vlastne medzi tým som bola rok v Austrálii na tom výmennom pobyte a potom som sa vrátila do Brusela ešte na 3 roky robiť vlastne v parlamente som bola chvíľu. A prečo si prišla na Slovensko naspäť?
A to je, to je až, ja by som tak strašne chcela vedieť, prečo. A... ja to strašne chcem spracovať. A ja sa to toľko ľudí pýta, že prečo si tu? Ja, že ja neviem. Ja neviem, či to je kvedla, alebo to je moja babka, alebo... Že, bola som v rádiu robiť o tomto rozhovor že, akože s ľuďmi, ktorí sa vrátili na Slovensko a tiež sa ma pýtala, že prečo a ja som akoby jediná, čo som mala, že ja mám tú mamu, hej, ale tak to je tiež v Košiciach a tiež ju vidím raz za pol roka a ja fakt neviem, lebo a úprimne si myslím, že to bol ten humor, lebo ja som robila to, ja som vlastne robila stand-up v Bruseli. A tam to bolo strašne málo toho bolo. Tam boli také open micy rôzne, akože sem tam sme mali nejaký showcase, ale to všetko bolo také, že na štýl vlastne taký, taký jak v Čechách je ten stand-up. Ješ taký, že nie úplne stand-up, ale že vlastne a tá, čo tam rozprávajú a sem tam je to smiešné. A, že, no však, hej. A tak bolo to... Prepáč, sa mi páči, že v histórii celého podcastu my sa snažíme tak vždy tak ako, nie, však to Čechy, dobre, oni majú taký ten vlastný štýl a dojde dia, tak vieš, že to je jak v Čechách ten stand-up, taký nie úplne stand-up, nie úplne vtipný. Tak krása, musíš, krása. Sa, musíš sa snažiť zistiť, že čo sa vlastne snažia povedať, hej, alebo že kde je vlastne pointa, alebo tak, že tak čakáš na ten... Čakáš na to vyvrcholenie nejako... Okay. Tak mám pocit, že veľakrát tak... Akože mám rada niektorých českých stand-upistov, ale nie je to... Poľa mňa to nie je porovnateľné s nami. Hej, sorry. Nech, ma, okay. nech príde Jokic sa mnou pobiť. Kľudne. Tak si rovnako vysoký, to by bol fair fight. Ale ešte rýchlo som ti chcel iba skočiť do toho, že nemáš stand-up o tomto, že nevieš prečo si sa vrátil na Slovensko. To akurát som sa povedal, že to je krásna premisa. To je super téma. No však, ale ja proste neviem prečo, ja len ja sa snažím, ja sa tým zamýšľam, že čo to je, čo to robí. No však, ale veď toto, ty nemusíš akože prísť na to prečo a potom urobiť stand-up, ale presne ten proces, že teba chápeš, že ty si jedna z tých ľudí, ktorých pozývajú do nejakého podcastu alebo do nejakého rádia, lebo buď očakávajú, no tak vrátila si sa. Asi musíš mať nejaký dôvod, máš mať vieru v demokraciu a napredovanie Slovenska a vlastne ty nevieš. A prvá odpoveď je, že všetci robíme chyby. Všetci. Že vlastne si ťa pozvu, ty im vlastne len povieš, aké to bolo po piči v zahraničí študovať, aké máš skúsenosti a vlastne keď sa ťa spýtajú, že prečo si teda prišiel sem naspäť, nie že lebo tu chcem niečo odovzdať, alebo ja neviem. To je krásne. To je super. Toto rozober, určite. Toto je super. Hej, niekedy vlastne smiešná sa tá sama pravda o sebe, no. Hej, ale akože to, no mňa ten stand-up fakt bavil a tam som videla, že to proste, že nikam nejde, lebo tam nemali sme kam ísť, lebo v Belgicku vlastne máš francúzštinu a holandčinu a v Bruseli sa akoby tak, že hovorili ľudia všetci po anglicky a ješ tam akože nejako byť, ale nevieš nikdy, nemáš tam akože šancu, že dostať sa nejaké do telky alebo mať nejakú vlastnú show, alebo vieš, že tam, tam proste nejaký ťažký týždeň je isto po holandsky alebo po francúzsky, že tam nie je tak úplne priestor, že môžeš robiť také, že vyslovene, že bruselské veci, ale to je všetko o tých európskych, o tej európskej politike, lebo všetci, čo tam sú buď lobbysti, nejakí asistenti, nejakí eurokrati, to sú tí, čo hovoria po anglicky, alebo z NATO, hej, to sú tí ľudia. Takže keď tam chceš robiť niečo o tomto, že napríklad veľký úspech, tam má taká show, sa volá, že The Schumann Show, a je to vlastne super Eurobubble, proste len o tomto, o komisároch, o Europarlamente, o voľbách, že celé to je o tom. A má to super úspech, ale ja som nechcela byť akoby obmedzená touto bublinou, dajme tomu. Jasné. A tiež sa akože sa taký zhluk vecí sa stal v jeden moment, že vlastne som sa rozišla s frajerom, s ktorým som tam bývala. Mama si kúpila v Košiciach penzión počas covidu a s reštikou, čo akože bol strašne super nápad. A potom ešte... Neradila sa s Janom? Ja som presne, keď Jan otvoril ten klub, som si rád, že to je presne takisto. Ale naša stále funguje, takže... možno by sa Jan mal prvý s mojou mamou. Ale tak... Čo tam ešte bolo? A vlastne akoby, mohla som odísť z toho parlamentu, končil mi kontrakt a mala som vlastne akože takú šéfku všelijakú, no.
A tak som odišla. A vlastne potom som aj si začala pozerať tie silné reči na, na internete, že čo to tu vlastne robíte. Bola som predtým na nejakom vystúpení a som registrovala som Simonu. Registrovala som, že asi nikoho iného veľmi, ale potom som si pozerala som si vlastne Haťov set, kde má na sebe brnenie. A, ale taký ten rytierský kostým. A som si hovorila, že tak toto je humor na Slovensku, tak idem to tam skúsiť. A... to dám aj ja. Počuaj, ale presne som chcel povedať, že toto sme mali aj minule. S kým sme to mali, že presne sme sa bavili a že no pozrel som si stand-up niekoho a Viktor. Že to môžem robiť aj ja. A ja som mal zase toto s Adamim, že som videl ešte počas expanzie, keď robil a že toto keď môže robiť on. No, robiť presne. A presne, to že vlastne toto je motivácia. Toto má, ja mám strašne na túto aroganciu, lebo ja som to v živote nemal. Ja som vždy pozeral, že oh, kokos, toto by som dal. Priznám sa, nevidel som Haťa v brnení. To by som možno tiež... Si pozri. Kalo, ale si, ale dobré, ale si zober, že napríklad ja som videl videa, že ja som začal 2013-14, ale a ja som videl videa z 2010, keď, 2009, keď to všetko začínalo. Ja som nevedel, že čo je nové, čo toto, len som proste videl, že stand-up. A keď si to, keby si si pozrel aj ty, tak by si si určite povedal, že určite to stojí za pokus. Skúsiť. Vieš, že si, lebo si neuvedomoval. Ale aj hlavne ja som si vtedy vôbec... času. Áno, ale vtedy ja som si vôbec neuvedomoval, že čo je za tým a že aj to, čo mne možno príde, že trápne, že ako napísať ten vtip. To zase máš v hlave, tak ako si Tidia hovorila, že si videla toho Dylana Morena, tak ja som mal toto s Eddie Murphym. Tiež som videl, že Eddie Murphy, že a čo to je? Nevedel som, čo to je, až potom som pochopil, že to je nejaký žáner a ty zase porovnávaš, vidíš Eddieho Murphyho, Billa Cosbyho a potom to vidíš porovnávať s Adamom. Čierny, a potom brčka, potom tak brčkavý... porovnáva Kubo. A potom brčkavý beloch v šerci, vieš, zrazu. Brčkavý beloch v šerci s dlhými vlasmi tam rozpráva nejaké veci. No, čiže rozumiem, že toto má akože mnoho z nás tak začalo. Ale ja som to už mala tak, akože ja som to nemala, že hneď na začiatku ja som už robila stand-up, čo ja mám 3 roky, alebo takto, vieš, ja už som mala akože nejaké smiechy niekde, ale stále som akože nerozumela tým takým nejakým konceptom alebo až tak štruktúram aj napriek tomu, že som mala Comedy Bibliu aj všetko, že vlastne... Comedy Biblia je výborná kniha. Výborná kniha, Judy Carter. Áno. A jej kurz, tam som tiež išla na jej kurz. No, to som si dala, No, počas covidu vlastne ona všetko robila online, tak som išla k nej ešte s jedným komikom, to tam robila doteraz, máme takú grupu, kde si posielame vtipy. Hej. No a počúvaj, prepáč, a ty si hovorila teda, že si začala, tvoj úplne prvý open mic bol teda v Austrálii, áno? Mhm, 2017, no. Dobre, 2017 v Austrálii a ty vlastne potom vlastne prvý slovenský open mic bol až teda čo, počas covidu, po covide? Po covide, 2021 v júni, no. To som sa vrátila na Slovensko 2021. Čiže ty si nejaké cca 4 roky takto, že občas niekde, že aj ten Brusel, aj tá Austrália a takto. A ako sa v tom cítila? Akože išlo to, že cítila si, hej, že dobrá, že máš nejaké materiály, ktoré, s ktorým by si vedel, že aj teraz ešte po anglicky vystupovať? A ešte k tomu otázka, že ako často to bolo, že do mesiaca, dajme tomu, aj v tej Austrálii, v Bruseli. Vieš, v Austrálii som vlastne v Austrálii to skúsila tak, že ku koncu môjho pobytu, takže som to začala niekedy v máji, júni 2017, ja som sa vrátila dospäť do Škótska dokončiť si školu. A ten rok, čo som dokončovala školu, som absolútne, to bola ináč jedna jediná vec, ktorú vo živote ja zatiaľ ľutujem, je, že som v tom Škótsku, keď som tam bývala v tom Glasgow, kde je strašne veľa stand-upu, som teda akože som sa zase akoby zľakla a som sa na to vykašľala, lebo ja som robila strašne veľa ekológie a pracovala som ako v škole ako koordinátorka ekologických aktivít pre našu školu a som toto pracovala, pritom som robila školu. A chodila som akože na stand-upy, lebo jedna moja spolubývajúca tiež robila stand-up vtedy, tak som sa chodila pozerať na ňu a som si furt hovorila, že mala by som sa k tomu vrátiť, blablabla, ale nevrátila som sa a fakt to ľutujem, lebo tam akože to bolo celé, tam však tam vlastne Frankie Boyle, myslím, že on, neviem, či on, alebo kto tam má vlastne svoj klub, tam je The Stand, rovno vedľa našej školy bol The Stand, tam akože chodil ten, bože, jak sa ten škol, ten mladý, čo napísal Daniel Sloss, tak on tam chodieval, vieš, že on tam proste prišiel, že sa zjavil a tam si skúšal materiály a to bolo akože pre mňa
že to bola taká mini meka, vieš, že vedľa Edinburghu, kde je Fringe, a som tam proste sa na to vykašľala a to ma, toto zľutujem. A to je jedno, akože už teraz... No máš čo ľutovať, máš, no. No, presne tak. Hej. A potom, keď som sa vrátila do Bruselu, tak som 2018, keď som po škole, som sa vrátila do Bruselu, som začala pracovať v nejakom bare a vlastne som akože chodila po meste a našla som, že open mic night, nejaký plagát a že okej, idem, že idem. Takže 2018 a 2019 som akože tak, že raz, dvakrát do mesiaca asi mala nejaký... No, okej. Okay. Nejaký taký, nejakú show. Ale furt som si napísala niečo nové, nikdy som neskúšala to isté, nevedela som, že mám si prepisovať niečo staré, že ne, bolo to také, no, že ešte také začiatky, také, že nechápala som, že čo je, že tight five, vieš, nevedela som, že čo to je ten že proste solidne 5 minút, ktoré môžeš byť len hocikedy, hocikde a zrazu smieš ľudí, hej, že to som ešte nemala vtedy. Takže no, To je ako podobný začiatok, ako keď my sme vlastne začínali tu s tými silnými rečami a bolo to ešte len v Bratislave, tak tiež, že my sme to už veľakrát spomínali, že vlastne bol jeden stand-up večer za mesiac, v rámci toho bol open mic a ty ako open micička, keď si to išla skúsiť, tak vlastne si niečo skúsila na ďalší mesiac, vieš, 70% publika bolo toho istého. Nemohla si ísť akože s tým istým vypimpovaným trošku, ale musela si zase niečo nové. Ale toto ma zaujíma, ideme sa v tom trošku pohrabať, možno, že zistíme dôvod, prečo si sa vrátila. Že, nie, lebo je to strašne zaujímavé v tom, že ty si bola dlhé roky preč. A že ty vlastne, dá sa povedať, že to je skoro polovica života, nie? Že si strávila v zahraničí. No, 14 rokov, no. Uh-huh. No, lebo... Prepáč, iba rýchlo, vracala si sa počas toho na Slovensko, či celý čas si bola preč? Chodila som akože počas strednej, každé leto som bola naspäť v Košiciach, hej. Uh-huh. Okay. Hej. Dokonca som mala slovenčinu. Lebo v tomto je to zaujímavé, že ja na jednej strane chápem trošku ten tvoj pohľad, že ja keď som bol, som robil v tom Taliansku, ja som potom išiel do Anglicka, a tam som mal plán, že tam si nájdem nejakú prácu a budem sa akože drtiť tú angličtinu a tam začnem vystupovať, lebo však tá scéna je tam obrovská, sú tam kluby a podobne. Pamätám si, že som aj volal do nejakého klubu, lebo som chcel ísť na open mic skúsiť a už som si prekladal nejaký materiál, čo som mal v slovenčine do angličtiny. Ale tiež pre mňa bolo, že jedna stránka, prečo som sa vrátil, bola tá, že bola v tom aj jedna žena a nevyšlo to, ale nevadí. A Nie každému to vyjde s mamou. S citronovou mamou. A... Preto máte to istú mamu, nie ste bratia, či čo? Ako kedy, vieš čo, ako sa nám to hodí. A... No ale hlavne, že som si to tak sám pred sebou ospravedlnil, že som objavil ten stand-up, že je v Česku nejaký na stojáka, kde to frčalo však aj v televízii a podobne, a že aj na Slovensku niečo je, som objavil, že sú silné reči, ktoré fungovali vtedy 3-4 roky alebo koľko. A že dobre, idem to skúsiť na Slovensku, lebo išiel som s tým, že tuto je strašná konkurencia, ja ten jazyk dobre neviem, nepoznám tie pomery, trvalo by mi roky, kým by som sa nejak mohol do toho dostal, aby som aj tie referencie a všetko mal nejak zmáknuté. A že tak pôjdem na Slovensku, že to je výhoda, však tam to ešte je v plienkách, není tam taká konkurencia, že mám väčšiu šancu sa presadiť na Slovensku. Tak preto som sa vrátil, ale že z tvojho uhla pohľadu, že s tvojimi skúsenosťami si hovorím, že prečo si to neskúsila teda, ja viem, že ten Brusel a to Belgicko to si vysvetlovala, ale že ty si mohla si povedať, že ideš do Londýna alebo naspäť do toho Škótska alebo čo, vieš? Áno, ale presne preto si myslím, že som sa vrátila na Slovensko, lebo ja som si predstavila, že okay, keď chcem robiť stand-up po anglicky, čo by bolo fajn, tak budem musieť žiť buď v Anglicku, alebo v Amerike, alebo v Austrálii. A v Austrálii a v UK som už žila a je to proste, že akože, sorry, ale Sydney, tam všetci chcú ísť, ale to je úplne peklo, to je drahé mesto, je tam teplo, všetko ťa chce zabiť. Fakt, že ty nemôžeš ísť, že, niečo že bosí po... Chceš zomrieť? nemôžeš bosí po nejakom trávniku, vieš, že tam sú všade pavúky a akože že tam fakt tam akože nechcem bývať. A potom som si povedala potom Sydney, že tam sa vlastne už nechcem nežalom bývať, ani nikdy vrátiť, ale a potom som, keď som bývala v Škótsku, tak som mala frajera v Londýne a som za ním dochádzala a tam akože toto zase je na tom, na tej Británii, že tam je zima, ale tam je taká zima, pretože tam nemajú radiátory doma, že ja som mala radiátor. Ty kokos. A v Škótsku, ale my sme mali takú hnusnú starú budovu, tam sú všetko staré hnusné budovy a dvojnásobný strobiak tu a mala som taký malý radiátor a ja keď som si zakurila, tak
to moja spolubývajúca, ktorá bola zo Škótska, vypla za 20 minút celé, lebo na čo to budeme kúriť v zime. A sa mi to, že zohrialo na 15 minút a potom som bola, že pod perinou v deke, ja som nechodila na prednášky, že mne písali profesori, že kde si je, že mne je zima, že mne je fakt zima, že ja neviem, že ja neviem ani vysť von z bytu, že ešte vonku je ešte väčšia zima, ak mojej izbe, jak mám ísť preč. A profesori, že ale prosím ťa, však si nejaký chlap. Takže ja som si nevedela predstaviť, že budem bývať v tejto krajine a ešte bol, vlastne vtedy bol, tuším, že keď som bola v Škótsku, tak chceli sa Škóti oddeliť od Anglicka, to bolo referendum hento, potom vlastne bol Brexit, potom som si hovorila, že Ježišmaria, že Londýn, akože ja mám rada Londýn, ale ja už som bývala fakt, že v tom Sydney aj v tom Bruseli a mne vyhovujú menšie mesta, že Košice sú za mňa akože fakt fajn, lebo bývam v centre, idem všade pešo, není veľa ľudí na ulici, nemusím sa predierať, nemusím ísť metrom, nemusím proste byť v MHDčke, že ja mám fakt rada Bratislava je za toto, že to nie je tak veľa ľudí a že to malé a že proste mňa to nebaví. To nie je také vyspelé mesto, hej. No, presne. Je to ja presne toto hovorím, že Bratislava, Košice, Banská Bystrica, také tie väčšie slovenské mesta sú krásne v tom, že oni to sú to veľké mesta, moderné mesta, ale nie až tak, aby to bola nejaká medzinárodná metropola. Hej, a toto ja mám strašne rád. Akože v Bratislave zakopneš sem tam o nejakého Aziata, ale... Sorry. Hlavne, keď si ho predtým dokopala. ale není tu, není to tak, jak ja idem do Viedne, do Prahy a ja mám úzkosti a sociálne fóbie a nedávam to, hej. Chápem, hej. Úplne chápem, že čo myslíš. No a zase Ameriku absolútne si neviem predstaviť, že kam, ani čo, ani kde. V New Yorku som tiež bola 2 týždne a som tam open micovala a to ma absolútne nebavilo. Tam musíš že platiť za open micy. Sa mi páči, že môžeme stopnúť sa na chvíľu a teraz akože precítiť ten moment, kedy Dia s absolútnym nezaujímom / odporom hovorí, že bola som v Amerike 2 týždne, som open micovala. Open micovala som. Ja si viem predstaviť, že za chvíľku povieš a potom, jak sme sedeli na káve s tým Lusikom, tak Lusik hovorí, že vieš čo, nie, kôď a Chris Rock, že nie, ostaň, budeme točiť seriál, takže nie, ja mám paži. Ja som videla Martina Hadala v prdení, ja to dokážem na Slovensku. Áno, presne tak. Kebyže oni, vieš, lebo ináč open micy v New Yorku sú fakt smutné, lebo... Zomrem, toto je super. Lebo ty si musíš zaplatiť za to, aby si tam vystupoval a keď si nemôže, nezaplatíš ešte $2 napríklad, že toto je ich... že ja som prišla napríklad na jeden open mic, ktorý bol o 5. po obede v tom, ty myslíš, že sám Morel tam má jeden špeciál natočený tak na takej rooftope v Brooklyne. Aha, okay. A to bolo pod tým rooftopom, kde točil ten špeciál, tak tam mali open micy, Tiny Cupboard sa to myslím volá. Ja som tam došla na to 5. a hovorím, že som tu na ten open mic a typek za pultom proste, že oh my god, it's already 5. I guess time goes by even when you're not having fun. Tak to ma privítal, že vlastne, že už je 5 hodín, čo tiebe, že už musíme začať open mic. Bolo tam, akože zaplatil som $2, bolo tam 7 ľudí, 7 ľudí, všetko komici. A vlastne ty si len skúšaš materiál, na ktorom sa nikto nesmeje, lebo tí komici sa vlastne pripravujú na svoje. No potom vlastne z tohto open micu, akože jediné, čo bolo na tom fun, bolo, že som stretla ľudí a vlastne, že oni vedeli o všetkých open micoch, čiže ja som došla na open mic a oni, že no, ideme na ďalší open mic odtiaľto, vieš. Takže my sme vlastne každý deň išli do nejakého iného baru a som bola s tými istými ľuďmi. Ale furt to bolo také isté, že ty si buď musíš kúpiť drink za $10 alebo musíš niekoho doniesť, že tam proste je taká daň za to, že tam chceš vystupovať. A tu ty kokos, si normálne teraz, ja keby som si pustil seriál Crashing s tým Pete Holmesom, normálne si to opisovala presne, že 7 ľudí, všetko open micy, si nikto to nepočúva, to je mega. Úplne takto, že úplne to je mega. Úplne... Ale zážitok myslím, vieš, že... No zážitok to určite bol, akože mne to bolo jedno, vieš, že keď som aj pre 3 ľudí robila nejaké vtipy a akože jedného som rozosmiela a on bol úplne v piči z toho, že som ho rozosmiela a on mi aj to tom došiel, že you're actually funny a ja, že super, teším sa do And you're a woman! You're actually...
A doteraz ma sleduje na Instagrame, niekedy mi lajkuje veci, tento typek, takže až mám aspoň connection, vieš, v New Yorku, keď sa vrátim, tak skúšam. A išla si tam kvôli čomu? Iba na výlet, alebo vyslovene, že skúsi tie open mic? Ja som bola vlastne tiež taký typek Rosenberg, on má takú knižku Mastering Stand-up, myslím. A tak to som vlastne odčítala a môj bývalý mi kúpil kurz ďalší, lebo si myslel, že som fakt dobrá, tak mi kúpil ďalší kurz, tretí, ktorý som si mohla spraviť a ten bol dvojtýždňový kurz v New Yorku vlastne a na konci... Ty kokos. Ale to bolo čisto len napísanie, akože comedy writing a na konci sme vystupovali vlastne v tom Gotham Comedy Club, čo nice. Je jeden z tých väčších comedy klubov, hej, tak to bolo fajn. To bolo zaujímavé. Normálne, bez emócie, jak to bude, to bolo fajn. Ja teraz mám imposter syndrom. Tam sú dve miestnosti. Jedna je tá hlavná, kde vystupujú hviezdy a jedna je tá malá, kde vystupujú pomajkesti a tam som bola, ja som bola v tej malej. Takže. Uh-huh. Ale tú fotku mi v Gotham Comedy Clubu mi lajkol Adami a sa taká, že už keď mi Adam niečo lajkol, tak už som už akože I made it. Hey, ale jemu sa ľúbila tá záclona za tebou, nie? Že on sledoval to. No dobre, počúvaj, a keď si bola takto v Amerike, tak že čo si si odtiaľ odnesla? Že čo je také niečo, čo využívaš doteraz tých kurzov? Lebo však to vieme aj medzi komikmi, sa robia srandu, že ty si začínala na kurze a zaplatil si workshop a ale ono to v podstate... Není, že niekto, že ty prídeš, aj tie naše workshopy, to stále hovoríme, čo sú silné reči, to má pod palcom Martin Hatala, tak to není tak, že teraz my si sadneme a hovoríme vám, ako písať vtipy. Nie, ty to celé robíš sám a v podstate ty prichádzaš so svojimi nápadmi a my ťa len usmerňujeme, alebo teda hlavne Martin, ktorý tam je akože hlava toho. A ty už musíš prísť na tieto veci. No tak čo bolo také, že si si zobrala a používaš to doteraz, že OK, že fajn, toto mi niečo dalo. A mne sa strašne páči jedna taká taktika písania je, že vlastne máš nejaký topic, máš nejakú tému a že rozpíšeš si vlastne všetky slova, ktoré sú s tým spojené a vlastne z toho slova potom ďalšie slova, že máš takú strašne veľkú mind map, že si vytvoríš hrozne veľa slov okolo toho. To sa mi páčilo a vlastne tam som akoby aj nachádzala také spojitosti medzi rôznymi, také súvislosti, ktoré by som si nebola spojila predtým asi, že také že fakt rozsiahle mind mapy. No a potom som toho newyorkského kurzu, to bol úplný fail, lebo to týpek je akože, on je zlatý, ale aj tá jeho kniha je akože fajn, ale nie je tam nič také, neviem, že priebojne, že, že už to chápem, vieš, že teraz budem masterovať stand-up, nie, to vôbec tak nie, lebo nič také nie, okrem toho, že vystupuješ furt, hej, to je takže jediné, kde získáš ten knowledge. Ale najviac sa mi páčilo, že ja som vlastne poslala svoj materiál. To bolo, že bola som v New Yorku, ale bolo to online kvôli covidu, ale len ten Gotham bol naživo. Preto som tam išla, pre ten Gotham. I aj preto ty tak apaticky o tom rozprávaš. Dobre, už chápem. No, ja som myslela, že ste ma... No, preto som chodila na tie open mic, neboli sme vôbec spolu, ja som len s ním sa vlastne spojila, sme spolu volali a on bol niekde inde v New Yorku, ja som bola doma v New Yorku, v svojej izbe a sme spolu volali a ja som poslala svoj matroš a on to čítal sa, že celkom dobre. A nič, vieš. A potom mi akože prepísal nejakú jednu vetu, že zredukoval mi nejakú dve vety do jednej vety, to mi premenil a vlastne akože nič také mi... nepomohol až tak veľmi, že bol taký, že, že to nie je také strašné, že okej, že v pohode. Vieš, že ako by som sa od neho nič nenaučila. Viac som sa naučila od tej Judy. Judy tam mala ešte jedného dobrého komika so sebou, ktorý nás učil. A to bolo viac presne o tých témach a o tom, že ako sa snažiť zostať, mať ten jeden taký, že ten jeden dôvod, prečo to píšeš. Že tú jednu takú vec, ktorá spája celý ten tvoj set, alebo ten beat, alebo niečo. Že toto sme sa tam, to bolo také hlavné, čo sme sa tam naučili. No. A hlavne akože fakt, že tie connections boli super na tom. A vieš, že COVID, a ja som, keď bol COVID, tak ja som robila nejaké open micy že online, na Zoome. To neviem, či ste niekedy skúšali takúto vec. To bol masaker, to bolo strašné. Stand-up áno, ale open mic nie. No, akože, no,
niečo open micovo, stand-upovo, hoci čo. Ešte dovolím si povedať, že či by to bol open mic, či to bol stand-up, bolo to, myslím si, že rovnaké. Bolo to bez strašné. Reakcie. A tam sa vytvorili strašne pekné connections tiež, že vlastne akože bolo to hrozné, celé to bolo otrasné, ale vlastne si spoznal niekoho fakt zaujímavého na tom, Zoome. A raz som ti dokonca, že bola na jednom Zoome s babou, ktorá písala pre Conana. To bol masaker, to bol akože, ktorý som zistila, to som mal tako, že wow, COVID má pridanú hodnotu, wow. To bolo pekné. A čo ešte iné z tých workshopov? Neviem, akože mne najviac asi mám najradšej tú úplne prvú vec, čo sme robili v Sydney, bolo, že mali sme 5 minút, ideš pred všetkých a hovoríš, že čo máš rád a potom 5 minút, čo neznašaš. A že vlastne akoby sa tak rozohrieš. Toto bolo pekné. Okay. To akože keď niekedy mám blok, že neviem, čo mám písať, tak vlastne si dám to cvičenie. A to bolo úplne prvé cvičenie, čo sme robili vtedy. OK. A vieš, že toto, čo vravíš napríklad o tom New Yorku, že som musel zaplatiť tie open mic'e, tak toto je niečo, čo ja som cítil vtedy z toho Londýna napríklad, že to musí byť strašne ťažké sa presadiť, že ty aj, že keď už je človek nejak talentovaný a vie veci, že má niečo odskúšané, že aj nejaký ten stage time, tak aj tak je to ťažké, ale plus keď napríklad, keď to zase zoberiem na seba, že ja keď som začínal, ja by som sa tam úplne stratil, že ja by som nemal, lebo nemáš kde zbierať tie skúsenosti, nemáš kde zbierať tie vedomosti, učiť sa nejako extra, že keď sme boli aj s Janom v New Yorku a v Chicagu pre tú slovenskú komunitu vystupovať, tak my sme sa tam išli pozrieť do Comedy Cellaru v New Yorku a tak, a my sme išli vlastne po ulici a tam nás stiahli do nejakého malého klubu, kde stáli tí komici, komičky, ktorí tam ten večer vystupovali, že poďte, že Comedy Night, a my, že OK, tak sme tam vošli, no a boli sme tam 10-15 všetko turisti zo sveta, ktorých proste stiahli tam a že robiť proste, idú stand-up a uvidia, že čo, a že to, že vlastne musíš všetko robiť, musíš si tam nahnať ľudí, že nie je to ako tu, že proste niečo to funguje, ideš si to vyskúšať, že strašne ťažké to musí byť sa presadiť. Strašne ťažké, no. V takomto onom. Ja som si taký vďačný potom za to, že to tu na tak nie je, vieš. No jasné, akože to, že tuto napríklad posledné roky robíme tie open micy aj v tom manifeste, že každý, ako to je, každý druhý pondelok, či raz za mesiac, to každý je druhý open micy. Dvakrát. Som si istý, dvakrát tuším býva. Dvakrát, že to, akože to je úplne super, že máš tu možnosť aj noví ľudia, aj my skúšať si nové materiály a podobne, že naozaj keď sa rozhliadne, že aj nielen akože po tej Amerike a Británii, ale tak po svete, že nie všade je to štandard, že však, čiže televízia je takáto tu, tak je aj hentám, rádio je takéto tu, tak je aj hentám, tak aj stand-up taký, aký je tu, tak samozrejme, že to funguje aj inde tak, tak to není až také samozrejme. Ale len som chcel druhú vec, že jak si spomínala toto, že toto ťa bavilo, čo ste sa naučili v tom Sydney, že najprv, že čo máš rada a potom, že čo nemáš rada. Čak pamätáš si to, že aj keď sme boli na workshope a my sme ti to presne s Haťom povedali, ty si skúšala nejaký materiál a potom sme sa ťa čo si pýtali, lebo prečo si som nasratá, lebo som vám prečo si nasratá, a ty si začala rozprávať o svojej robote, k čomu sa tiež môžeme potom dostať, lebo to je tiež zaujímavé, že ty si začala rozprávať o svojej robote a že čo ťa vlastne sere a že nevieš, že čo, a začala si tam to tam len tak rozprávať normálne, a my s Haťom normálne som to na ňom videl, že on sedia tak ďalej odo mňa, ale potom sme sa úplne zhodli, že áno, toto, že toto je to, lebo ty si mala nejaký materiál, kde si vlastne mala tú premisu, že niečo ťa serie, už som zabudol, že čo to bolo, že niečo ťa serie, ale nemal som ten pocit, že mi to predávaš, že nemal som pocit, že ťa to naozaj serie a že neboli tam tie veci povyberané, ktoré si myslíš, že by ťa autenticky srali, alebo ťa to aj sralo len tým, že si to mala mať, že napísať to a že vieš, že ideš za tým účelom naschvál sa nasrať, povedať to ľuďom a nech sa zasmejú, tak ty zrazu, keď si začala normálne autenticky, že ťa sere na robote hento a ty už tým, že už máš niečo za sebou, už aj premýšľaš v tom komickom štýle, tak ty už keď sa niekomu sťažuješ, tak automaticky tam dávaš nejaké fóry, lebo tebe to robí dobre, je to taká terapia, že niečo zosmiešniš. A my tam, že toto je to, že a prečo toto nespracuješ, že toto je super, že tam je tá autentická nasratosť. Tak to si mi len pripomenula tým, čo si robí. A to, ty open micery vám, že veľakrát, aj akže ja to doteraz robím, že vieš, že zhľadaš si nejakú novú tému alebo nie o niečom, o čom chceš písať, a vlastne tápa, že čo bude ľudí zaujímať, alebo čo toto, a potom zistíš, že vlastne toto, čo teba zaujíma teraz, čo najviac seria, a že vlastne najviac úprimné,
tak, tak je to najlepšie, že my sme so Simonkou teraz tiež včera, však vo štvrtok bude mať punchline a aj hovorila, že chce akože písať nové veci a tiež mi len hovorila také nejaké trepala, akože vie toto, že či, hovorila, že nevie o čo má písať a hoci čo mi hovorila, tak ja som hovorila, že však ale veď toto, že toto, čo hovoríš teraz, je perfektné, že čo, zapíš si to. Ó, neviem, že či toto bude ľudí zaujímať. Nie, proste, že teba to zaujíma, teba to série, tak ty tam nájdeš tie veci, ktoré potrebuješ, aby si rozosmial ľudí. No podľa mňa akože aj toto je možno, že problém, keď rozmýšľame v tom, že čo bude ľudí zaujímať. Lebo na jednej strane áno, že ono ťa to možno, že nutí byť kreatívny a kreatívna v tom, že dobre, toto je téma, ktorá už veľakrát zaznela a že toto už ľudí nebude baviť, hej, vtipy o blondínkach z 90-tych rokov, tiež nikoho nebudú baviť, že akože keď rozmýšľaš týmto štýlom, tak áno, ale že robiť to len tým, že musím vymyslieť niečo, čo tých ľudí zaujíme, že potom tam ťažko dostaneš tú autenticitu, lebo mne sa strašne páči to, že a ja som to hlavne objavil pri tých interakciách s publikom, keď niekedy ideš robiť nejaký crowdwork, že máš také pochybnosti, že dorite, že či vyťahneš niekoho zaujímavého, alebo že či sa budeš rozprávať s niekým, že čo ak sa začneš rozprávať s niekým, kto je absolútne nudný. Ale ty zrazu zistíš, že každý... Nie, že sa budeš pýtať a on ti povie, že som spokojný, mám zdravú rodinu, mám skvelý plat, robím toto, že vlastne všetko, čo... Ale aj z toho si vieš urobiť srandu. No, ale však áno, však aj z toho, že a toto je to, čo som zistil, že vlastne vždycky, a to je jedno, že či je ten človek spokojný alebo nespokojný, to je jedna vec. Ale že my sme strašne pestri aj v tom, že zloženie toho života, že veľa ľudí má že špecifickú robotu, ale ostatné veci sú, že čo si povieš, OK, alebo špecifickú rodinu, alebo špecifický pôvod, že vždycky sa dá niečo nájsť a ono je to zaujímavé, že to ako si ty vlastne teraz začala rozprávať tieto veci, tak ja normálne teraz budem čakať, že kedy, a nechcem vytvárať na teba tlak, ale že... Ale že budem čakať, kedy ty vlastne niekedy sa odhodlaš spracovať túto tému, že prečo si sa vrátila na Slovensko, alebo to je tieto super, veci, to je super, lebo ja chápem, že ty sa možno, že nechceš rozprávať, že ja som bola v Sydney, ja som bola v Edinburgu, ja som bola v Bruseli, lebo to znie ako také chvastanie. Ale ty keď to podáš iným spôsobom, že nejako, že to predáš tým, že ja s tebou súcitím, že sa viem do teba vžiť, že ja, chápete, Košičanka, som bola v Sydney, ja, čo som zvyknutá, bola chodiť bosá po námestí a po dome Svätej Alžbety, tak tam nemôžem chodiť bosá ani doma, lebo je tam pavúk. Alebo vieš, že vieš to obrátiť na tento štýl, že tí ľudia sú s tebou a ty máš akože fascinujúce základy na rôzne stand-upy, vieš? A už len presne toto podľa mňa by ľudí veľmi zaujímalo, že keď ty rozmýšľaš nad tým, čo by ľudí zaujímalo, tak ako vidíš, nás to zaujalo hneď, prečo sa táto žena s týmito skúsenosťami a schopnosťami vrátila na Slovensko. Možno úplne jednoducho iba, vieš, že všetci teraz rozprávajú, že mladí nám odídu zo zahraničia, mladí odídu zo zahraničia, ale čo s tými chudákmi, ktorí sa vrátili? Ktorí ešte nevedia prečo. No však to je tvoja kampaň, chcem tu zostať, tak som tu zostala. Sú to kvôli tebe. Štokholmský syndrom možno. Priatelia, veľmi nerád, ale Kubko, daj mi prosím ťa prestrih a ja sa urýchlene musím ísť vycikať a budeme pokračovať. Dobre. Prepačte. Pohode. Dobre. Ospravedlňujem sa, som späť. O pár deci ľahší. Kámo, teraz normálne, jak som bol iba v skratke, jak som bol chorý, tak vieš, že pitný režim. Ja som vypil, ale že 30 čajov cez deň. Normálne, že za celé leto som nevypil toľko vody, jak teraz. A ešte mám dojazdy. Ešte do teda štíšte, čo si ešte to zvykať. Sme pozerali so Saškou True Detectiva na Maxe. Epizóda má 53 minút. 6-krát som bol však. 6-krát. Vieš, ak si užila tú epizódu, Saška? Možno ti len odišla oblička. Akože sa odvodňuješ. Nestráš. No dobre, prepačte. Počkaj, len prepač, ale toto by som bol rád, keby si Dianka povedala aj akože takto, ak chceš, že no. ak nie, nie, že ak sme sa bavili medzi tým len o tom 68. No hej, proste moja babka a detko aj s mojou mamou v 68, keď moja mama mala 4 roky, tak došli Rusi. A babka sa rozhodla, že idú do Austrálie, lebo mala tam sestru. Ona odišla v 48. Ináč aj henty sa furt vracajú na Slovensko sa prispozrieť, čo tu nie je lepšie. A oni sa fakt, že po roku sa babka s detkom vrátili, im hrozilo väzenie,
rozhodujem, že dedo už bol taký, že už raz ho komunisti zatvorili, bol 6 rokov v Jachymove zavretý, potom vyšiel von z basy, donútili ho sa stať členom KSČ, on povedal, že nie. Proste, že úplne, že na, vieš, že na zozname ľudí, ktorí sú na odstrel. Moja babka tiež, že odišla, že bola učiteľka, strašné problémy robila, lebo že keď došli Rusi, prestala učiť ruštinu, takže odišli proste zo Slovenska a po roku sa vrátili a je to fakt choré, akože oni mohli kľudne byť tam na pláž, surfovanie, vieš, ak sa dobre žije mojej rodine v Austrálii, proste oni sú, to ja mám, že strýka a tetu, ktorí sú, že učiteľ a sestrička, oni majú dom, oni majú loď, oni majú 6 detí a všetkým tým deťom sa dobre darí, že to je úplne iný. To si tiež kúpiš za peniaze? Jak si to vymenovala? Dom, loď, 6 detí, to nechcem. Tu keď si kúpiš 3 deti, tak dvema zdarma. Hromadná zľava, Black Friday. Hej. Teraz si tak, no. Toto ste sa bavili, že by si to vedela zakomponovať. Áno, že toto je super, že ty vieš hľadať, že už ty si to vieš len na také dieliky rozdeliť, že povieš len nejakú časť, že si urobíš nejakú 5-10 minútovku a ty si to potom vieš vyskladať do väčšieho celku, keby si chcela potom teda niekedy špeciál, že vlastne celý špeciál bude o tomto. Že nemusíš robiť na seba ten tlak, že teraz musím vymysleť nejakých 15 premakaných minút, kde rozprávam o tomto, že prečo sa to stalo. A ty vieš len tak o tejto rodine dať nejaké, že babka v 68 a máš nejakých 6-7, možno 10 minút. Potom zase iný aspekt toho, že prečo v tom Bruseli a tak, a z toho si vieš, ty vyskladaš celý špeciál, že to na také dieliky. Ale strašne to je fascinujúce, že si predstaviť toho deda, ktorý sa vráti po roku, že prečo si odišiel, kámo, Jachymov, áno, ale tie pavúky v Austrálii, jebe, to nemôžem posi chodiť v Jachymove. Radšej v Jachymove môžem chodiť nahý. 6 rokov som chodil posi. Vieš, čo je ešte fascinujúcejšie, že konečne baba proste prerazila na Slovensku, dostala sa do silných rečí a dvaja kokoti jej radia. Toto napíš, o tomto píš. Ja som vďačná, lebo akože je to taká téma, ktorú strašne chcem spracovať a je to podľa mňa, že je to fakt nepochopiteľné, lebo je to fakt jedna tá otázka, ktorú furt dostávam a ja proste neviem to vysvetliť. A ja neviem ani vysvetliť to, že ja som sa vrátila do Bratislavy, alebo to, ja som nikdy v Bratislave nebývala predtým a som to nikdy si nemyslela, že prídem do Bratislavy, však ja som akože bola také, že OK, že idem proste smerom na západ a idem smerom na západ, že dobre, Brusel, Škótsko, ideme ďalej, vieš. A jak som sem došla, tak by to tak všetko tak zapadlo do seba a vlastne je to fajn, akože, neviem, cítim sa alebo, tu zatiaľ jasné. Dobre. A také, že keď sa ťa pýta ľudia, že prečo si sa vrátila, ty že nevieš, ale že sama seba sa to pýtaš. A že kedy sa to pýtaš? Vždycky po voľbách. Prečo? Vždycky, keď je teta na úrade zlá. Prečo? Ano, že máš takéto... Že každá minúta po minúte, vieš, v denní gen na telefóne, po každej minúte sa to vlastne pýtam. Prečo? No a to sme sa vlastne bavili, ešte akože off record, že urobiť nejaký test, že či je to teda genetické, že si povieš, urobíš si v živote teda 4 deti a jedno porodíš v Amerike, ďalšie v Juhoafrickej republike, ďalšie v Tokiu niekde, že ich necháš a ty sa potom vrátiš a že ak to naozaj je vrodené, dve z tých štyroch sa určite vrátia na Slovensko. Bez toho, aby vedeli, že tam majú korene. Niečo ma sa jak tie korytnačky morské, čo presne vedia, že ktorým smerom sa majú vydať po tej pláži do vody, sa všetci začnú zliezať dosť na Slovensko. Ale to som ti chcel povedať, že jasné, že chápem ťa, že ono niekedy musí dozrieť čas, kedy vieš spracovať takú tému, lebo je to hlboká téma, osobná téma a možno za pol roka, za rok sa ti proste klikne, že aha, že takýmto spôsobom sa viem dostať k tomu a viem to urobiť vtipne, takže hej, že niekedy fakt treba dozrieť na to. No. Dobre, ale ešte to si hovoril, že vlastne ten, že keby som mal nejakých predkov, ktorí boli Židia, že sa vrátili vlastne do fašistického štátu na Slovensko, hej. Že tam si vieš vlastne, ty sa vieš vyhrať s tou minulosťou, že toto spravila moja babka, deto 68, čo bolo ďalej? Vieš, že 42. sa začali deportácie a môj prapradedo v Amerike, nie, čas sa vrátiť. Vieš, že ideš úplne niekde dozadu, až do Egypta alebo kdekoľvek. No, alebo to, čo to bolo? No?
16. 17. storočie, vieš, že strihy sa vrátili proste do toho, do anglického jazyka. Je čas povedať ostatným, že som čarodejnica. Kde to urobíme? Stretneme sa na hranici. Že ty vieš ísť takto dozadu, akože historicky, že tam sa vyhrať s tými vecami, čo sa stali, a potom aj fabulovať. Že to, čo sme teraz spomínali, že urobíš si deti skúška správnosti, a akože s tým sa dá veľmi pekne vyhrať, ale hlavne je to autentické, je to tvoj príbeh, si to ty, a ono to strašne, akože ono to super potom vyzerá, že keď ešte nejaký máš skill, ktorý do toho vieš dať, do písania tých forov, tak je to super. A ešte, čo? Ja som chcel iba povedať, že z Diankinho výrazu tváre vidím, že v hlave ide, že dobre, kokot, chápem to, musím to rozpísať. Kokot, ešte prídete a ešte sa teraz vždy, keď sa stretneme, tak sa ťa iba opýta, že už máš niečo? Už máš. Sme sa Ježiš, dohodli, že do piatka mi to pošleš. Presne, akože... to bude jak ono, keď prídeš k rodičom, tak čo, svadba bude? Dieťa bude? Kedy bude moje dieťa? Kedy bude one, nové vtipy? No ale ešte ty, vlastne, čo som spomínal predtým, že ty si sa teda dostal do silných rečí, a tak, jak som spomínal, že na tom workshope si bola nasratá a si napovedala, čo ťa série a bolo to teda kvôli robote. A že ty vlastne čo teraz robíš? Ty okrem toho, že vystupuješ so silnými rečami, tak ty máš nejakú prácu. Áno, ja robím a môžem povedať, že kde je to, je pohode? Že no to môžem, ty môžeš povedať. Akože ty keď budeš nájomná vrahyňa, tak nám, akože mne to nevadí, keď to povieš, ide o tvoje bezpečie. Čo mne tiež nie, len pozor, lebo počúvajú nás nejaké krysy z bulváru. Takže... Aha, za všetkým, čo povieš, musíš povedať pravda nebo báchorka. A oni sú vtedy, že nevedia, dajú to s otáznikom. Ahojte, nie, srandujeme poslucháči, posluchačky, je to fantastický ste aj v tom bulvári. Počkaj, zajtra v topkách bude one. Diana Renner a jej dedo sa vrátil počas židovského vyhladzovania. No. No, tak tvoja práca. Ja robím v tej telke našej veľkej Markiza, tam robím vlastne udržateľnú produkciu, čo je sranda. Ale to sa netýka moderátorov, lebo tých nedokážete udržať. Kde si ty bol na dnešných debilných vtipoch? No, to sa týka recyklácie hercov. Yes, krása. No, jeden horší ako druhý, čo? Práve, že dobre sme si. Jedna hrozná, druhá hrozná. Ako povedal Juro Viršík. Julo Viršík. No takže ty tam máš na starosti udržateľnosť, v akom zmysle? To by som aj ja rada vedela. Možno, že to je problém, že nevieš, čo robíš. Že prečo sa vrátila? Ja neviem na Slovensku. A čo robíš? Ja vlastne neviem, prečo to robíš. Ja vlastne neviem. Akože ono to dáva zmysel na papieri, všetko. Vieš čo, ináč, keď to videl, lebo ja chcem zajtra dať výpoveď, takže... budúci pondelok teraz, tento super, pondelok čo videl, okay, takže počkaj, dnes je čo? Štvrtok? Nie, streda, dnes je streda, takže počkaj, to teraz myslíš vážne? No ono už dlhšie chce dať výpoveď. Ja viem, ale neviem, že či to takto môže byť veterí, ale dobre, okej, okay, pohode. Hej, akože vieš, už aj ten stand-up je akože pre mňa dôležitejší ako to tam, mám pocit, že aj v podstate tá moja druhá téma, okrem toho, že sa vrátila z Brusel, tak moja druhá téma je tá ekológia. Ja som vždy bola tak ekologicky založená a aj som strašne dlho, akože vieš, že bola som rodinná vegánka, ja som pracovala pre tú školu a som robila udržateľnosť pre školu. Potom som pracovala pre Greenpeace, aj pre Fossil Free vlastne a tak ďalej. Takže ma zobrali do tej marky zrobiť udržateľnosť a to funguje tak, že my máme takú, ja mám taký svoj vlastný software, dajme tomu, kde je veľa otázok o každej produkcii a tam ja si idem za producentom a my spíšeme ten taký dotazník otázok, že či na sete recyklujú, či majú každú vlastnú fľašu, či majú eko, ja neviem, make-up, či robia telefonické konferencie na miesto osobných stretnutí a takéto veci. Všade, kde sa dá znižiť uhlíková stopa, plus je tam ten element zodpovedného obsahu,
Čiže sa bavíme s kreatívnymi producentami o tom, že ako zakomponovať ekológiu do televízie, že aby to bolo také normalizované v spoločnosti, že sa bavíš o týchto veciach a že nie je tak okato, ako je napríklad, ja neviem, tá téma LGBT na Netflixe, čo sa všetci z toho smejú, že už to tam trepú do každého seriálu a takto, ale že snažiť sa to s tým pracovať akože viacej normálne, že je to proste súčasťou nášho života. Áno. A nie byť taký, že musíš recyklovať, ale také, že čo robí to recyklovanie, alebo čo robí, keď ideš na bicykli, alebo také, že proste takto, hej, že tak to sa dáva do scenárov a sem tam a to vlastne mám mať aj ja na zodpovednosti, aj mám, však sa s nimi bavím, ale veľakrát už to je také, že aj veľa vecí sa deje bezo mňa, čiže veľa ľudí už to chce robiť aj tak, že dajme tomu teraz bude nový seriál na Markíze, ktorý to neviem, či než môžem hovoriť. To asi nebudem hovoriť. Asi by som to nehovoril, ne. Dobre. Ale každopádne, že vo veľa tých seriáloch sa recykluje oblečenie, alebo sa nakupuje v sekačoch, alebo majú staré rekvizity, ktoré používajú, alebo že napríklad... Studentkovú. Presne. Sorry, to tam viselo, to som normálne nemusel, akože... Hej. Ale také bol, že aj článok bol napríklad o tom, že v Let's Dance sa používajú tie isté šaty ako na Bachelorovi alebo opačne a takto, že tak, že sa to prešíva a Fero Mikloško to prešíva niektoré veci a tak, akože takéto záležitosti. Ale že sa snažíme, je to fajn, že sa snažíme znišťovať uhlíkovú stopu, ale je to aj ťažké, je to fakt, niekedy, že sa stretneš to... Hlavne, keď chceš niekomu povedať, že nemá jesť toľko mesa, že napríklad vegetariánsky deň na sete, tak akože veľa ľudí taký, že ja chcem meso, lebo tu celý deň stojím a držím kameru. Vieš, tak... Hej, chcel som povedať, že kameramani a zvukári musia byť nadšení z tohto. Strašne veľa vegánov kameramanov poznám. Takže z toho hľadiska to je zaujímavé. Ale je to veľmi zaujímavá práca. Stretla som fakt super ľudí. A v tom showbiznise a veľa ľudí veľmi milých, tak a veľa ľudí aj nie. No dobrá, ty teda akože odchádzaš odtiaľ, hej, končíš. No, chcela by som už robiť stand-up, akože chcela by som, aby to bola taká priorita. Aj ma mrzí to, že napríklad teraz, že som 3 dni preč a mohla by som byť na nejakej produkcii niekomu pomáhať s týmto a tam nie som, lebo som preč a zatiaľ už ma predvolali raz, že mám chodiť do roboty častejšie a ja som im povedala, že nemôžem, lebo som na výjazdoch a oni, že OK, ale už čakám, že kedy to vlastne bude tak, že už že fakt to nebudem stíhať a už tak je to aj... Tak chceš predbehnúť ešte. Áno. A tak ja som živnosť. Dia, rozmýšľali sme, dávam výpoveď, končím. Lebo ja som rozmýšľala tiež. Ale no. to je akože smutné, lebo už tá Markiza fakt ide dole vodou, keď ešte teba stratia, tak... Nie, ale počkaj, normálne včera som si pozrel len tak po dlhšom čase, že pozriem si len správy, že čo tam dávajú na Markize, lebo som zvykol Markizu pozerávať a že ak odvolali toho Šimečku, že kde to bude, tak už je normálne cítiť v niektorých tých veciach, že ako tam asi teda prebieha ten boj, lebo ja chápem, že boli teraz povodne, tak jasné, že veľa správ bolo o tom, ale to, že tam odvolali Šimečku, bolo až v druhej polke po reklame niekedy. Fakt? Hej, jasné. Bolo prvé, že sa ide zdražovať dane, sa idú zvyšovať a znižovať. Potom boli Šimečka bol frajer na záver, hej? Áno, frajer na záver. A potom bolo niekoľko reportáží, že aj od nás, aj zo zahraničia. A to je akože ohľadno tých záplav, či akože tiež v pohode, ale prišla tam pasáž, keď bol tam oný Švajda s tou Mirian Kalisovou, myslím, že sa volá, a Švajda, že a dnes sme si pre vás pripravili zábery z dronu na zatopený Dunaj. A ja si on znel jak dieťa, ktoré aha, čo mám? Zábery z dronu. A tam bolo normálne, že minutová ona len prestrihy, ako je dron, zabera Dunaj, ktorý je zaplavený Tyršák, tam pomaly do Eurovy to tieklo a Štefánik má mokré palce na tom onom, na tá socha a takto akože zábery, že aké pekné zábery, že toto nie. A potom sa skončila táto minútová reportáž, alebo koľko to bolo, a oni začali rozprávať, no Dunaj sa hento, toto a náš redaktor tam bol. A dali zase sa to začalo tými istými zábermi a do toho ešte hral Valčík od Strausa,
Oh, evidentne Markiza má nového drona a potrebujú využiť. Jaký recyklovaný dron, musíme, aby to bolo. Najnovší špeciál stand-upový bude s dronom, iba z hora. A počuj, a zase tam dávali tie isté zábery a ešte to išlo do toho valčíka, do toho rytmu, že tam prestrihávali tie zábery tak, ako išiel rytmus toho oného. A ja hovorím, prečo, viete, že to, čo sa stalo, je tragédia, ale ešte to bolo takto a potom tam bol ten redaktor a že mnoho ľudí sa dnes prišlo pozrieť na zaplavený Dunaj a prišiel k tam typkovi, že čo tam bol na bicykli a typek, ja som to dnes už druhýkrát a potom... A potom prišiel, potom mal živý vstup od Dunaja a tam bol týpek, čo hral na tú basu alebo čo. A že ako vidíte, je tu príjemná atmosféra a ja hovorím, že deje sa niečo iné. Čo sa deje? Že je zatmenie mesiaca? Alebo čo sa deje? A teraz zober tohoto cyklistu a toho basistu, či neviem koho to, a dostupa ich daj. Kde sú proste zatopené domy, vyplavené pivnice, ľudia, čo akože stratený, zničený život. Druhýkrát. Ale boli tam nejakí takíto ľudia, ktorých spovedal. Ježiš. A bol tam taký jeden starší pár, ktorý, že jasné, že chce sa ísť na to pozrieť, pre Boha, že Dunaj, ktorý má cez 9 metrov, že ako to vyzerá, si zvedavý, nie? Takéto čumilství naše. Ale bol tam taký pár, ktorý hovoril, no áno, je to zaujímavé sa pozrieť, ale zase na druhej strane, keď viete, že pokiaľ to nezatopilo akože domy a ľuďom nepoškodilo, no tak hej, je to fajn si pozrieť, ale je to smutné, že toto. To bol jediný pár, ktorý to povedal. Ostatní, je to také vysoké. A on, veľa ľudí sa dnes prišlo pozrieť na krásny Dunaj. A hovorím, krásny Dunaj, ty vieš, čo to spôsobilo inde. Že si predstav. Ale našťastie ľudia zo Stupavy to nevideli, lebo nemajú elektrinu. Takže... tak normálne vtedy som si povedal, že tam niekomu jeblo v tej Markíze, keď išli urobiť takúto. Tak oni nemajú žiadnu satíru už, takže musia to nejakým spôsobom kompenzovať niečo. No bavil som sa veľmi. Je tu príjemná atmosféra, máme tu aj hudbu. Vieš si toto predstaviť? Vy si predstavte toto CNN počas pádu dvojčiek. Ľudia sa tu zhromaždili na tomto krásnom mieste. Som tu dnes už druhýkrát, lebo raz na prvej a potom na druhej budove. Že ak je toto v našej nature, tak normálne sa bojím ísť pozrieť do archívu reportáže, keď sa stala, keď zbili a znásilnili, alebo zbili Hedvigu Malinovú, vieš. Ty kakos. A že sú nejakí svedkovia, hej, bol som sa na to pozrieť dvakrát. Ale je to v našej nature, zober si už len, keď ideš po diaľnici a je zápcha a prechádzaš okolo autonehody, no tak. Áno, pozri sa, chceš sa úprimne. Pozri sa, zastavíš, odfotíš, pomasturbuješ a odídeš. Selfie. A ideš. Ale to som povedal. A tu nie je také, že nejaká štatistika, že druhá havária sa deje väčšinou počas toho, ako nejaká prvá už je a sa ľudia kúkajú a zhavárajú zase. Je to možné. Je to logicky. Neviem, či je taká štatistika, ale minule sa mi stalo, som strašne dlho stál v zápche, alebo teda nie, to sme išli na výjazd s ťažkým týždňom pred dvomi týždňami a išli sme na východ a sme strašne dlho čakali ešte na tej trojprúdovke, čo je medzi Trnavou a Bratislavou. A krokom sme, najprv sme stáli asi 3/4 hodinu a potom sme išli krokom a tam bolo veľmi škaredo rozbité auto, viem, lebo som si to veľmi detailne obzrel a bolo akože fakt, že hnusné to, no som mal až husiu kožu a išli sme ďalej a o 30 metrov ďalej bola ďalšia nehoda, kvôli ktorej to bolo spomalené. Takže áno, možno, že typek sa pozeral na to a potom tiež, lebo bol sám, hento predtým bolo nejak zrazené s niečím, ale hento auto bolo samé, okay. Takže okay, je dosť okay. Možné, že sa len zakúkal. Asi to točil a vlastne... Hej. Ja som minule si toto hľadal nejaké tieto, že fanfakty, od ktorých by som sa vedel odraziť na nejaké témy, na stand-up a tak ďalej. Niekedy, keď máš zapečenú hlavu, tak si akože titulky ti pomáhajú a tak ďalej. Tam, že fanfakty. A normálne vo fanfaktoch bolo napísané, že zo satelitných záberov je vidieť, že 60% zrazených zvierat, ktoré sú na krajnici, tak nie sú že zrazené, ale sú naschvál prejdené kamionistami. A ja si hovorím, že nie až taký fan ako fakt. Kokotkamo, kapeš, že to dá niekto do fanfaktov? Normálne, že fun fact. Že kamionisti naschvál prechádzajú zvieratá, že vraj, niekde v Amerike alebo kde to bolo. Hovorím, 60% týchto čurakov a niekto to dá, že fun fact, vedeli ste? Fun fact, vedeli ste? Bol som tu už dnes druhýkrát. Fun fact, vedeli ste, že pedofíli preferujú 8 až 10 ročné ako 11 až 12?
Z údajov nám vychádza. Strašné. No, dobre, odbočili sme úplne. Poďme naspäť ku tebe, Dia. Už sme teda sa vrátili na Slovensko naspäť. Už si začala s Open Micami 2021. A no. aké boli tie začiatky? Koľko si chodila na Open Micy, kým si začal, alebo však v silných rečiach je taká postupnosť, že teda najprv open micy, potom sú nejaké také výjazdy, kde si v podstate piatý komik, piata komička a potom si plnohodnotne zobraná do skupiny, tak ako to prebiehalo, mala si aj nejaké pauzy medzi tým, alebo však ty máš aj vlastnú stand-upku v Košiciach, okrem toho. Čo inak strašne sa mi ľúbi, že sa open micisti staďal sa zoberú a urobia si vlastnú šovku. To je strašne sympatické, to ja by som nedal. A či ako by si to nedal? Akože by som nešiel na východ, alebo... Nie, že by som sa bál, hej, takto ťa chcem dojebať hneď na začiatok. Fú, ty si sa rozhodla robiť vlastnú šovku? Nie, že je to odvážne, že je to super, že sa proste naseriete a urobíš si to, že teda v Bratislave je toho veľa a nikde inde na Slovensku to není, tak my si to urobíme v Liptovskom, my si to urobíme v Košiciach, my si to urobíme v Trenčine a že máte gule na to proste do toho ísť a tí ľudia chodia, však ty máš ten daj hubu. Hej, nie. Hej, do Boha. Hej, som chcel povedať, daj hubu McDonald. Aha, daj hubu je také isté ako hej, nie. Ale to je pohode, však len raz tam vystupoval, takže nemôžete. Ja toto vystrihnem, to pôjde von, ale... Nie. Hej, prepáč. A to je super šovka, to je v tom Irish pube. To je dobrý priestor. Akože, hej, to je pekné, že... No, vieš, to nebolo ani tak o tom nasieraní sa vlastne, že ako, viac ako o tom, že nemáš až tak veľa priestoru, keď začínaš. No. A že na tie silné reči open mic je celkom akože wait list, že tam, keď sme sa zapísali, tak ty si dostal možno, že jeden... Akože mňa tam dávali, pretože som bola jedna z mála žien a tým pádom som dostávala možno, že viacej... Tak možno takto pomáhajú silné reči. Že mala som pocit, že ma dávate na tie open micy. Neviem, či to bolo preto, lebo som dievča, alebo preto, že som reálne niečo ste vo mne videli, ale... Počuješ, určite... Zuzi? Áno, Zuzi, napísuj si toto. A aj mám aj pocit, že aj teraz je to také, že sa snažia vlastne to gendrovo nejako mať tam nejakú rovnováhu medzi tým, už keď už viacej dievčat sa hlási aj, ale ono to bolo skôr o tom, že ja som bývala v Košiciach. A ja som dochádzala na tie open micy sem, okay. A ja som niekedy išla tak, že na otočku, že som išla na obed som išla na vlak, potom som dala open mic a potom som vlastne o 10.00 sadla na vlak a išla som naspäť nočným vlakom, aby som ráno mohla byť v práci. A som vtedy robila, som prevádzkovala vlastne tú maminu reštiku covidovú a tak som sa musela vrátiť a potom som si hovorila, že sa strašne nechce chodiť. To akože chcelo sa mi, že však raz, dvakrát do mesiaca to stačí ísť do Bratislavy na otočku. Ale že bolo to málo. A ja som aj robila videá, akože na TikToku a na Instagrame, že som sa snažila nejaké vtipné veci tvoriť, ale... Áno, ty máš ten channel, hej. Hej, ale... Dáme do popisky. Dík. Ale už som nemám nič. Na ten TikTok. Jak ten workshop v Amerike. Dík. Počkaj, a to je TikTokový, či aký účet? Ja mám na TikToku účet, hej, ale už tam dávam tam strašne málo, už tam, ale by som to zase rozbehnul, lebo mám tam celkom akože nejaký following. Ale ja som sa snažila takto akože ventilovať tie svoje smiešnoty, čo som zažívala. No ale potom som si založila tú show ani nie, pretože som chcela, že fuck you, Jano, alebo niečo také, ale že proste neísť tak ďaleko, aby som si mohla vyjsť na stage. Tak to bol môj dôvod, že som to tam zorganizovala, ja som nechcela, ja som vlastne prvé ich pár šoviek ani nevyberala vstupné, že bolo to všetko na dobrovoľnej báze, len sme tam akože chceli dojsť, ja som napísala nejakým ľuďom v Košiciach, ktorí robia slamy, alebo vystupujú ako hudobníci vtipní, alebo takto, moja mama, ty kokos, skúsila stand-up vtedy. Čože? No hej, len ona je rasistka, takže to bolo ťažké, no. Ona je taká, no, že necháš 4 minúty. Ja už viem, prečo sa vraciate všetci odtiaľ. Že ste rasisti a že ja idem radšej medzi tých bielých. Sa mi páči, že Markiza má nový seriál, neviem, či môžem povedať, nebudem hovoriť. Mama, tá je rasistka. Ona sa tým netají. Ja som sa jej pýtala, že či jej to vadí, že to budem hovoriť, že rasistka. No, že nie, že ona sa s tým zatožuje, že proste jednoducho... To je identita. Hej.
A ona je taká, okay. Ona je proste, že je schizofrenik, lebo ona by minule hovorila však pred voľbami, že neviem, či mám voliť PSK alebo Republiku. Že to je... Ale toto veľa ľudí malo, túto dilemu. Áno. Že úplne opačné spektra. Hej, hej, ja som, že vraj strašne veľa mladých sa nevedelo rozhodnúť, že Republika, lebo keď sa až tak nerozumieš do tej politiky a pozrieš sa iba na tie plagatiky a pičovinky, čo oni dávajú, tak možno hlavne tí mladí sú zmetení. Že ja som tiež počul tento názor, že veľa mladých sa rozhoduje medzi Republikou a PSK. No lenže moja mama sa pohybuje v politike už 25 rokov, čiže to je... Čiže tam odpada to, že tomu nerozumie, hej? Áno, hej. No ale to je jedno. Ona skúsila ten stand-up. Akože hovorila o pyžamách, takže to sme zvládli. A mi neznášate tie čierne pyžama? Vieš, že taká tá chytrá analogia, ktorá nedojde. Hej. Ty čierne pyžama vôbec nepracujú. To je rozdiel. sa množia. Množia, kokot, hodíš do pračky, dojebaná pračka. Ti to zoberie dieťa, znásilní ženu, ani nevieš ako. No, prepáč. Pohode. Takže vieš, že to bolo také, že asi také celkom... tak prirodzene to prišlo, ten košický stand-up, hej, že sme to tam skúšali a bolo to akože strašné na začiatku, to bolo... Prvá show bola ešte super, tam prišlo, že 140 ľudí vtedy a to bolo super, tam bolo akože, bolo to, že 2,5 hodiny, bol tam taký východňarský, on sa volá, že Trebišovský outfluencer, debilko s tvrdým I, Ríša Sokol, tak on je akože taký, že má nejakých followerov na Facebooku, tak som vtedy zavolala, že píše také kakiky, vtipné veci na toto, že či nechce skúsiť stand-up, došiel, tak došla polka Trebišova, ty kokos, na našu show, sa tam totálne ožrať, ale bolo to akože celkom sranda. Takže takto to nejako začalo. No a tie začiatky, akože silné reči, to bolo, hej, že kvôli 3 minútam ísť do Bratislavy, tak to bol commitment. Ale mňa to bavilo. No, ja si pamätám, keby prvýkrát Teo odpísal, že môžem prísť na open mic v tom júni 2021, že ja som mala úplne že takú hrču v krku, že sa to fakt deje, že ja som to chcela zrušiť na poslednú chvíľu, že piči nejdem proste, že sa to robí trápno za seba a potom som si rád, že na čo si našla do to Slovensko, si tu má proste čo tu zapečená v Košiciach, či čo. Tak som išla a vlastne potom to bolo kedy, že asi taká geneza bolo, že 2022 myslím, mala taký open mic, kde som hovorila o tom, ako honím niekomu svojimi nohami. A tým, že mám tie 43 nohy. Ten open mic alebo ten act? Ten open mic. Nie, Gulovi by som to neurobila. Hej, to by nepasovala tá veľká noha k tomu malému penisu. To je... No veď presne o tom som mala ten set. Ja no, vidíš to. No. Takže to bol aj prvý vlastne. Ženy majú aj takú, mám pocit, že taký chod, že najprv o takých hovedinách, potom a máš prvý set o sexe, ktorý ti funguje a potom vlastne ti povedia všetci muži, že nehovor toľko o sexe. A začneš potom... si písať niečo iné. No. Hey. Miško sa tmeriť povie, nehovor toľko o sexe a potom vybehne na pódiu a 30 minút rozpráva o svojom penise. Kokain z penisu. Hej, ale toto je to taká barlička, že ten sex je taká pekná, taká dobre vulgárna, dobre tabu téma, že aj to chcú ľudia počuť a je to jednoduché na začiatok. Všetci sme išli do tých, aj stále chodíme do tých sexuálnych narážok a poznámok a týchto vecí. Hej, ale to, minule sme sa presne bavili o tom, že presne toto hovoria žena, že jasné, že však vy iba o vaginách a čo robia open micisti a čo robia stand-up komici, stále niekto o kokote svojom rozpráva, však to je... Je to tak, však akože podľa mňa to je aj téma, ktorú ľudia chcú počúvať na stand-upe. Niekedy vieš, že keď ideš do nejakej krčmy, tak nebudeš hovoriť o, ja neviem, o ženách v politike, však aj o tom mám niečo, ale že budeš proste hovoriť o tom, že honíš niekomu nohami. Ja pamätám si jednu firemku, na ktorej som aj moja prvá firemka v Tabačke v Košiciach. Tam bolo, že asi 80% mužov a 20% žien, dajme tomu. A bola som tam ja, Toderiška a ešte ten debilko, ten Ríšo náš z Košic.
A išiel, Toderiška išiel prvý, on má taký set o, to bolo na Vianoce, on má taký set o vianočnom šalate. Ježiš, áno, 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 to už má super set. Potom išiel ten Ríšo, ja som to vlastne celé moderovala, a celý deň som tam bola s ním, ja som to moderovala a potom bol stand-up a ja som akože mala ten posledný nejaký stand-upový set a ja som tam hovorila, ja som proste videla na tých ľuďoch, ako sú úplne, že totálne, že aj opití, aj taký, že už sa začínajú nudiť, ja už taký, že nepočúvali až tak veľmi. Mm-hmm. Tak ja som tam začala ten set o tom honení nohami na firemke. A no aj došiel za mnou CEO potom, že ty si úplne odhadla, aká sa mi firma, ty si úplne odhadla, že čo nás baví. A ja, že ty kokos, to je strašne divné. Čo vyrábali ortopedické vložky, alebo čo? Hej, vyrábali, no, nejaké lubrikanty. Nie, akože, aj už neviem, čo to bola za firma, ale to bola akože strašne bizarná celá vec. A že vieš, že na firemke sa mi vyplatilo mať proste set o tom, ako niekoho honiť nohami, no, takže... Že toto, také veci. Toto oni veľakrát povedia na tých firmách, keby sa to dalo akože bez nadávania, bez nejakých sexuálnych týchto predsa, len však my sme taká akože firma. Uh-huh. A to si presne pamätám, Kupko, čo sme boli posledné vystúpenie pred Vianocami, ja, ty, Stano Staško, v tej tejto, na tej v tom zámku, či čo to jak je? Sa to volá? V Pezinku? Čo je to? Palfiho? Nie, Palfiho. V Pezinku ten zámok. No. Palfiho Palace, tuším to je. A tam presne, že nadrbaní, nepočúvali, Katka Knechtová zišla od ťa, že to sú zvieratá. Čo ona sedí a hrá pesničky, to sú zvieratá. A ty si išiel Kubo posledný a tam bolo presne povedané, že skúste bez vulgarizmu, bez tohoto. A normálne rozbiehalo, dobre, všetko počúvali a Kubo, že povedali bezporná, ale tak pozrite sa, mám, vyskúšam, však čo, šéf sa išiel vyšťať, normálne ty si ešte kopol do toho šéfa a fungovalo to úplne perfektne, len oni sú, tá agentúra je vždy doposratá z toho, že aby náhodou sa nestalo, neviem čo, hej. Mne minulé, co som bol na, nepoviem, obchodný reťazec v firemke, kde mi bolo povedané, že bude tam aj hlavná šéfka a že poprosíme bez nadávok. Že hoci čo môžete, ale že bez nadávok. Došiel som tam a ja hovorím, že tu máte aj šéfku niekde, že kde je šéfka? A nikto, nikde, nič. Ja, že však nemusíte mať toto, ja som není v telke, vidím vás, počujem, však kde je šéfka? No. A oni iba tak pozerajú na nejakú tetu, že ona je Nemka, že ona nerozumie. A ja som je, že na keru piču mi hovoríte, že nemám nadávať, keď ona nerozumie ani to je takže, super. Sranda, no, vedia. No, niekedy ináš fakt, že situácia. Ti dajú tie pravidlá a potom vlastne nič z toho, neviem, že či Výško sa tvári nehovoril, že tiež mal tam v tom fajčiacom stane, že bez toho, aby hovoril slova, že horí a fajčiť a neviem čo. A vlastne všetko, a on si to neprečítal a vlastne všetko išlo o fajčení a že to bolo super nakoniec, že sa im to páčilo, čiže... Áno. Ideme sa dištancovať od fajčenia. My vás zabijeme inak. Hej. Inhalovaním. Bez dymu. Zomrelo nám už 20 užívateľov. IQOS, to Ičko reprezentuje inak. Inak. Inými slovami. No, dobre, ty si teda mala tento set, tento open mic s týmto honením. A čo potom nasledovalo? Jano povedal, to je super, ja už som to zažil, tak chcem ťa tu. Že tú story už zažil. Vieš čo? Že on to má rád, keď sa mu to deje. Tak... Najprv to, verím tomu, že má. Potom prišiel punchline. Asi punchline bol taký, že som mala potom niekedy asi samotrnkami, ja som sa s ním nepoznala, teda som sa s ním stretla raz v Markize, ale ináč o mne nevedel a potom mi napísal, že počul som o tebe, že máš, dobre píšeš. Tak som išla na punchline a tam som celkom akože to bolo fajn, že prvý punchline bol super. A to ešte stále je Jano vlastne nič. On mi ešte na druhý punchline, ktorý som robila, tak prišiel povedať osobne, že nie som vtipná. Alebo to šiel taký opitý, ešte pil. Že či to akože myslím vážne a že som to dodžubala celé ten punch, že Jano, keď je v publiku, tak ja mám strašný stres. A vtedy som mala obzvlášť stres, lebo však ešte som nebola v silných rečiach. Ja som robievala svoje vlastné open micy tu na už, v tom internationale po anglicky. A chodila som do Viedne ešte po anglicky sa nejako kreatívne vyžívať. A potom vlastne ten druhý punchline som fakt, že to bolo akože zlé. A to sme mali dve šovky po sebe a obidve som akože bola taká, že OK, že to neviem, či to chcem robiť ďalej.
A potom som aj mala také momenty, kedy som sa vieš, keď som sa pošovke nejakže opila, to som musela potom prestať piť, lebo prestať piť viac ako jeden pohár. Kubo, vieš aj ty, o čom hovorí, ne? Poznáš to? Jasne. Keď sa pošovke tiež... opijeme. A vy ste kedy prestali piť? Ja som neprestal. Ja len pijem strašne málo. Ja si akože... On nepije ako Teo, vieš? Že... Hej. Ja si dám také, že pivko, keď je nejaká taká fakt, že oslava, tak vtedy si dáme, že drinky. Teraz sme mali s kamarátmi také posedenie, tak to som vypil. Ty vole, ale tam som si dal asi, že 8 Cuba Libre, ale tie boli tak slabé, že ja som nič necítil. Ja som normálne odšoferoval domov, úplne pohoda. Srandujem. Že som nemal, že som ani opicu, ani nič, ale to sú fakt, že vyslovene také, že veľké akcie, kedy ja si vypijem, ale nás tam... Zajtra v novom čase. Šoferoval opity. Naozaj videl toho Ráža najebať do toho auta, alebo boli... alebo on najebal do Ráža. No a moje pitie, to je také jak kauzy smeru, to tak postupne nejako vyprchalo. Aha. Nie, lebo akože u mňa to bolo tak, že som, mne to nikdy nejak nechutilo a mal som krátke obdobie tínedžerské, kedy, že sa stalo, že 4-5 krát v tom roku som bol na nejakom záťahu, hej, že a to bolo tak tesne po sebe, že každý možno druhý týždeň a také, že nejaké akože tvrdé a tak, ale potom aj to tvrdé ma prestalo baviť, tak som len pivo a potom aj to ma prestalo baviť a potom vlastne naposledy už vtedy po dlhom čase, čo som nepil vôbec, čo máme takú s chalanmi, taká partia zo strednej školy, čo sme sa zvykli po strednej každý rok na Vianoce stretávať, tak pred nejakými, bože, to je čo, 7 rokov dozadu, cca, neviem už, tak tam sme, že viete čo, dám si s vami, akože tento rok, tak nejaké whisky, že sme popili, ale aj to bolo po nejakých možno, že 3-4 rokoch, čo som naposledy pil. Mm-hmm. U mňa to tak akože nejak tak sa vytratilo. A ty si mala problémy s pitím, alebo? Alebo máš? Ale máš... Veľa mužov má, nechám by sa zhať. Chodíš na nejakú rehabilitáciu. Ja som mala také... myslela som si, že áno, tak... Potom si spoznala Miška Satmariho. No, prepáč. Sačilo mi áno. A potom on prestal piť. Ja som si že už áno, keď prestal piť, tak to všetci musíme. Ale vieš čo, ja som mala také, že hrozné stavy potom, lebo som mala nejakú show, ktorá nebola taká zlá, väčšinou to bolo po anglicky, čo sme robili vlastne so Siom, Jokes on You, tak toto bol taký. Toto bol iný, môj vstup do silných rečí. Prvýkrát som vlastne mala šovku ako silné reči, že po anglicky English comedy bolo, sme mali dve alebo tri, niekedy minulý rok. A vlastne takto som sa tam nejak dostala na ten YouTube, kde nikto sa ma nepýtal, či chce byť na YouTube a mať tam, že zle vtipy, ale som tam. A so svojimi trápnymi nejakými začiatkami. Našak, ale tak aj tá tam je v Brnení, takže čo ja akože na ňo nemám. Vieš, ako aspoň po anglicky to nevedia. To je video z Jokes on You? Či no, ale ono to je na silných rečiach na YouTube, lebo to bolo nejaká spolupráca. Dobre, ja len to, že či je toto anglicko. Okay. Áno. Nájdeme. To mal Sia pod palcom. Tú anglickú verziu. No, tak s ním. A potom som musela, hej, že som vlastne sa opila a vlastne som mala taký strašne skreslenú nejakú spomienku z toho, že som to celé dožubala, že to bolo hrozné a tak ďalej, vieš. Ale to asi... Ani lenže keď nepiješ, tak sa ráno zobudíš asi v pohode a vlastne tak akože máš takú čistú hlavu, ale keď si ešte aj po opici, je zle a tak si hovorí, že toto nemôžem robiť, lebo že však ja sa opijem po každej šovke a však ja sa zomrem. Takže musíš potom niekedy obmedziť to všetko. A potom asi neskôr už ste ma zavolali, že open mic niekde sem tam, že prvýkrát som išla do Zvolena. Som išla autom do Zvolena na 5 minút. A potom som bola v Prešove tiež nejaký open mic, potom v Žiline jeden open mic a potom ma vlastne stiahol Jano ako piate koleso, myslím, že minulý rok na jeseň, tuším. Od septembra som bola. Aj spolu tie vráble a takéto veci, tuším. Hej. Tak to som chodila tých 10 minút vlastne. Neboli sme aj vo Vranove spolu? Tam som došla autom, presne, to som skoro nedošla, lebo to strašne snežilo. My sme išli cez nejakú takú, na cez Herianský,
priesmyk a tam sme, moja mama takú paniku chytila v aute, že sa prešmykám. A tam si zabila, tam si išla veľmi pekne, to si pamätám, že to malo dobrú túto hodnozu. Ďakujem. A z toho, čo rozprávaš... To bolo, tuším, ten set ešte o tých nohách, to som ešte tam... Áno, áno, môže byť. Ale z toho, čo hovoríš, tak teraz je tá cesta do silných rečí taká náročnejšia mi príde, vieš, že už... Neviem, ja si pamätám, ja keď som začínal, tak to bolo, že dobre, prídeš, pár open micov ti vyjde v priebehu nejakých pár mesiacov a potom akože dobre ideš, že chodíš na tie vystúpenia za menší honorár a postupne sa vypracuješ a máš to. A teraz normálne vy haslujete, hentam open micy, potom áno, potom nie, potom musíš ty chodiť do tých, že to je... No, super, ono, že si vydržal, a to chcem povedať. Ono to podľa... silné reči už majú proste úroveň, vieš, už ste niekde inde. Už to nie je no tak. Ja som sa dostal do silných rečí, keď to bolo ešte veľmi podúroveň, čo bolo moje šťastie. Takže to je... Nie, ale ono to je cítiť, že a však to sme tiež už veľakrát spomínali, aj keď sa mňa pýtajú niekedy, že ako sa dostať napríklad že do silných rečí, tak vysvetľujem ten rozdiel, že už rozdiel bol to tie časy, kedy som ja išiel a potom keď išiel Citrón, a to už máme, to je len čo 2 roky rozdiel alebo rok nejaký, nie? A že ono stále je to ťažšie a ťažšie, ale je stále viac a viac príležitostí. Že aj oproti tomu, kedy sa tá Citrón dostala, alebo potom Teo, alebo aj vlastne možno, že Šimón ešte, však on je tuším tá predposledná taká vlna, keď sa dostal, alebo aj Ivan Kostra, že keď sa dostal do silných rečí, tak stále je to teraz ešte ťažšie, ako bolo, lebo tá konkurencia narastá, je nás veľa a nedá sa akože do nekonečna proste brať tých komikov a komičky, to je jedna vec. A druhá vec je, ale zase druhá vec je tá, že tých príležitostí je stále viac. A ty čím viac príležitostí máš, tak s tým sa ráta, že vieš byť asi vyskylovanejší, že keď viac a viac vystupuješ. Je pravda, že je viac príležitostí, ale je viac komikov, čo si všímam. Že, no však to hovorím. Veľakrát to hovorí. No hej, len tak, tá je konkurencia, viac, že, no, viac že, príležitostí, ale no, viac komikov znamená potom zase, že sa musí vyberať. Že no aj na to je vlastne to, že sa z toho stáva pomalinky možno, že to, čoho som sa ja vtedy, ja viem, že to ešte ďaleko, ale bál napríklad v tom Londýne, že veľká konkurencia, akože ja teraz prídem a môžem 3-4 týždne po sebe akože fakt tam zabiť, zakilovať na tom stage, ale to ešte neznamená, že one, že to kedysi nebol ani štandardný výkon u bežných, zadefinovaných komikov, že áno, ono sa to s tým, že tých možností je stále viac, čo je super, že máš viac možností pracovať na tých materiáloch, nemusíš byť závislá len na silných rečiach, že za chvíľku sa stane, že vzídu komici, komičky, ktorí to dokážu aj bez silných rečí, si myslím, ale zas o to je tu tá väčšia konkurencia, že človek si už potom musí aj, už nielen to, že vyberá do silných rečí komikov a komičky, že je ťažšie, ale už aj človek sa rozhodne, že na čo dá tie peniaze, že no tak ja teraz neminiem na tohto a miniem na tohto komika alebo komičku. Hej, hej. Čiže hej, rastie to aj tá úroveň, aj konkurencia, aj možnosti. No. Ale myslím si, že to je dosť odôvodnenie, len túto vec, že odôvodnenie ťažšie sa tam dostať, lebo už keď si raz v silných rečiach a na akože ideš v štvorici na výjazdy, tak je to strašný luxus, vieš, lebo toto... Ja som to nemala, že mňa niekto odvezie na šovku, tam poviem 20 minút, mám hotel zaplatený večeru a potom idem naspäť a mám za to ešte honorár. Toto je strašný luxus, lebo ja som tých 6-7 rokov haslovala tak, že ja som chodila proste vlastným autom do hociakej riti, za minus peniaze, za svoje, vieš, že to bolo proste to strašne veľa rokov. To bolo nie, že zadarmo, to bolo, že na úkor vlastne mojej energie a mojich peňazí. A teraz mám vlastne úplný opak, že teraz si to strašne užívam, že môžem niekde ísť, nemá tam odvezu, nie som unavená, keď som na podiu, som okolo vás, vy super ľudia, že je to celé že strašný luxus. No my dvaja, my dvaja sme super, všetci ostatní, ale chápam, čo hovoríš. Nie, toto stále hovoríme, že to je vec, ktorú si treba tak strašne vážiť, že je o nás brutál postarané. V Čechách toto nemajú. To je ako, že je to mega vybudovaná značka. Tak ale hej, no, ďakujeme, Janči, nemajú, v Čechách nemajú dobré vtipy. No, tiež by som sa na to vystral rozvážať takýchto komikov. Každopádne, chcel som ešte, že koľko máš času, jak si časovo? Ja som v pohode ešte, my opäť odchádzame do Prievidze, takže... Dobre.
Lebo sme sa vôbec nedostali, ja chcem vedieť, že ako teraz, už keď však aj máš viac tých šoviek, aj chodíš na tie open micy a píšeš a vystupuješ viacej, aký je tvoj proces písania? Ježiš, strašne hrozne zlý, ja proste úplne, že to nedávam, ja si hovorím každým, že musím si dneska sadúť a písať, kúpila som si Remarkable, Citron, počula som, že už aj ty to máš. Tomu ver. No. Počkaj, a kúpila si ho pred tým, ako vydali ten nový, ty hajzli zasraný? Áno. To boha. To mi včera niekto povedal, že je farebný, ale vieš čo, môžem jebať, lebo ten farebný stojí všakých 650 eur a no. To je akože dosť pálka na to, že to je papier, hej, akože že to už, ja som si povedal, že mne netreba, akože neviem, čo je na tom iné, že asi je rýchlejší ten displej, okej, okay, ale zase nie som až taká... Je o trošku rýchlejší, náročná. Máš tam ten farebný atrament, ktorý, ja by som to prijal, a je tam podsvietený, jemne podsvietený displej, že neťahá ti to oči, ale vieš písať napríklad aj v noci, s tým to nevieš, lebo to proste nemá podsvietený displej. Toto, ale je hej. To super, kámo, normálne, že prvý týždeň som si na to zvykol. Ty vieš, o čom hovoríme, Kupko? Áno, ja tiež som mal problém, ja tiež nevyhadzujem na hajzlový farebný papier, ja nestačí obyčajný. Ale hej, Remarko, však ja som to aj, ty si to vlastne mala čerstvo, alebo tak nejako nové, keď sme boli spolu v tej Žiline. Áno, som si všimol, že to máš. No. Akože je to pekná vec, ale asi by som to nevyužil. Vieš čo, ja som iba kvôli tomu, lebo furt som mal milión zošitov, hen taký zápisník, taký maličký zošit, hen taký veľký zošit, a keď si raz zabudol a mal si tam niečo rozpísané, tak si bol v ríti a nemohol si. Plus, minule som si robil poriadky v pivnici a ty kokos, ale to boli, že krabice starých zošitov som proste takto vydrbal. Čiže z jednej strany akože ekologické, z druhej strany... fakt je to šikovné, že to máš stále po ruke, plus sú na to tie aplikácie, všetko čo napíšeš, tak vieš si dostať sa do telefónu s tým. Hej. A iba to som chcel v skrátke, že som si prvý týždeň na to zvykal a hovorím, že no, že je to také, je to trošku iné jak ten papier, akože dobre v pohode. A teraz ty kokos, normálne všade to mám, všade to nosím, iba si zapisuješ, všade sa ti to ukladá, máš tie poznámky akože pri sebe. A ja mám strašne rád to fyzické písanie. Ja keď mám sedieť a písať niečo do monitora, tak to je pre mňa také, že Není to tá emócia, ktorú by som mal. No, prepáč, kúpila presne. Si Remarkable? No ale to stotožňujem sa, lebo to je presne, toto bol môj problém, že ja mám doteraz, mám akože niekoľko zošitov, ktoré mám rozpísané, mám ich proste po celom byte, mám tam zapísané poznámky, mám to nielen, že zošitok, mám to, že notes na svojom telefóne, mám to v Google Docs, mám to proste absolútne, že totálny chaos. Mám, že jediné, čo mám akoby také referencie, že keď si nahrávam veci, keď už som na podiu, tak tam mám akože, že zapíšem si nejaké tie, že tie topics a takto, a že sa k tomu potom vrátim. Ale otrasné to je, že ja fakt ani neviem, že ak som doteraz písala tie veci. Ja fakt, že neviem, lebo ja si to spätne sa na tým zamýšľam, že jak som toto ja vôbec písala, že jak ja napíšem niečo ďalšie, keď ja si nepamätám, že jak som napísala toto a že prečo to je dobré vlastne, ale akože okej, že niečo tam, akože zachovávam nejakú niečo, ale napríklad naposledy som napísala set, alebo taký beat o tých langošoch som začala písať, však to som na tom appraisingu hovorila, to bolo druhé, čo som to hovorila, to ešte vtedy nebolo dobré. A trvalo to nejaký čas, ja som bola v Dunajskej strede na kúpalisku a proste som sa tam hrozne nudila, lebo tam bolo tak veľa ľudí, že ja som nevedela ísť ani sa najesť, ani do toho bazéna, nič. Proste, že som sedela na lehatku a som sa strašne nudila. Tak som si povedala, že okej, idem proste si všímať všetko o tomto hnusnom kúpalisku a idem si tam napísať, že čo to na je hnusné a vlastne, že boli to, vieš, že veľa ľudí, maďarskí ľudia, proste... A tam je tá mama vnútri, tam je. Ja som tiež Maďarka, takže tak... takže môžem byť rasistka. Takže môžem byť rasistka voči Maďarom. Aj voči východňarom, aj voči Nemcom, lebo vaši mám nemecké meno. Toľko... takýchto. Ja to aj hovorím, sa snažím nejako na to poukázať, že mám maďarskú babku, ale vieš, že som si hovorila, že proste som vošla do toho bazénika na nohy a chvíľu som v ňom stála, že to čo je za proste odporný bazénik na nohy, kde si proste nevieš ani umyť nohu ani nič, že na čo to je, vieš, tak som začala zapísať tieto myšlienky a potom som to nejako niekomu hovorila a potom som sa stretla s Haťom, akože niečo takto, že povedali o týchto veciach a to som takto rozpísala, že stále tam úplne nemám takú tú hlavnú pointu toho, že prečo to hovorím, ale vlastne takto nejako to, že sa to rodilo, ale rodilo sa to fakt, že 2-3 týždne to trvalo, kým som
kým to malo nejakú substanciu, vieš, mm-hmm. najprv to bolo o tom, že proste máš špinavé nohy asi v hnusnom bazene plnom moču a potom to už malo nejakú formu na tých langošoch, lebo mm-hmm. akože tie langoše tiež ma fascinuje. A celkovo slovenské jedlo ma fascinuje, že čo tu nás žereme a jakže nie sme všetci obezní. Takže toto je môj taký chod. A potom akože ten môj najnovší set, jeden z tých najnovších setov o menštruácii, kde mám vlastne obe pro komfort o tom, že mm-hmm. si strikáš suchú vatu do piči, tak... keď to takto povieš, tak, je to dosť divné. Či kokos tak, to je. Tak to, ja som si zapísala obe pro komfort pred 3 rokmi do zošita. Mm-hmm. A ja, že toto je okay. proste... úplný ojeb, že toto je obe pro komfort, toto je strašný ojeb a ja musím tento ojeb, o tom musím hovoriť. Mm-hmm. Ale neviem, že kde, ani kedy, a vlastne až teraz, proste o 3 roky neskôr som začala proste písať o menštruácii a, no, vidíš, a vlastne to prišlo. Vlastne celé sa to dalo dokopy. No. Hej. A však to je super, že koľkokrát vieš, máš niečo porozpisované, nejaký nápad, na ktorý mm-hmm. už aj zabudneš pomaly, ale že nemáš chuť sa k tomu vrátiť a potom sa ti to tam zrazu hodí. Tak, áno, hej. Áno, áno. No, alebo prídeš s nejakou témou, ktorá ide iba okolo toho a vieš to tam zakomponovať. No. Super. Takže máš toto, že toto je, no a tvoj štýl teda písanie je toto, že napríklad ideš na kúpalisko, keď sa ťa spýtajú, prečo si šiel na kúpalisko v Dunajskej Strede, tak povieš vlastne, že neviem prečo. Neviem. Ja vlastne neviem, nič neviem. Hej, ale že robíš to aj tak, že postupne si zbieraš teda poznámky, že toto mi napadlo, hej, to mi napadlo a potom si k tomu sadneš, alebo ti radšej vyhovuje to, že dobre, dnes chcem písať o tomto, lebo máme tie tematické silné reči, alebo proste mám toto na srdci, tak si sadnem na 3-4 hodiny a idem sa tomu venovať. Ja mám, ja si zapisujem myšlenky počas dňa, idem, mám taký akože jeden dok, kde mám, že ideas nejaké. A niekedy to je nejaká veta, ktorú poviem a niekto sa na nej strašne smeje, tak tu si zapíšem a potom sa k nej vrátim. Alebo nejaké myšlienky, že napríklad tak, že najnovšiu myšlienku, čo som si zapísala, je, že sú 2 typy ľudí. Jedni, ktorí potrebujú zabiť komára predtým, ako idú spať, a jedni, ktorým to je úplne jedno. A to som si zapísala a fakt mám, a to, chcem sa k tomu vrátiť, lebo už o komároch už som niečo písala v minulosti a tiež to len, že chcem zase písať o komároch, ale ja áno, keď mám tlak, cítim tlak, že už ide punchline, ide dungeon, ide open mic, tak si sadnem a všetko si vypnem na 2-3 hodiny a vtedy si sadnem a vtedy to akože vyjde von. Ale ja sa musím najprv vypísať štýlom, že vypíšem úplne hocičo, že nemusí byť nič s tou témou a musí všetky myšlenky dať von a potom asi si viem a musím mať poriadok. Najprv si musím spraviť fakt poriadok a potom alebo ísť preč z bytu, keď nemám poriadok a nestiam si upratať. A potom si vypíšem všetky myšlienky a potom si vlastne píšem strašne veľa otázok na tú tému. Moje štýl je otázkový, že prečo, na čo, ako by to bolo, keby toto, ako by to bolo, keby tento človek, ako by to vyzeralo, keby vieš, keby bol komár človek, tak čo by bol, vieš, takéto sprostosti proste. Ale to je super technika. Áno, však veď, lebo na to máš ako keby takú konverzáciu a tými otázkami sa vieš niekam dostať, že potom nejakým nápadom. A hovoríš si aj, že nahlas, že ako keby rentuješ a nadávaš a nahlas ideš, alebo iba sedíš a potichu si zapisuješ a vypisuješ? Viacej sedím a potichu si vypisujem a potom, keď už mám nejakú štruktúru, tak si to hovorím nahlas a vlastne v tom nahlas hovorení mi prichádzajú aj iné veci. Že už keď sa to hovorí, tak už vlastne tam aj ty dopovieš niečo. A veľakrát sa mi stalo posledných pár šoviek, že som niečo hovorila a niekto vykrikol niečo z publika a to bolo ešte lepšie, ako čo som si napísala ja. Tak som si to zapísala a teraz použijem toto. Vieš, že to sa stalo. Tiež, akože, hej. Tak, tam, keď to príde, to je funny. To je, hej. Akože, hej. Takže kričte nám punchline, prosím. Že, no a dobre, teraz však vlastne ono to je si čerstvo, dá sa ešte povedať, že akože v silných rečiach, že tým vlastne, že minulý rok ešte len v jesení si sa ako keby tá piata komička do tej zostavy zaradila a teraz chodíš, takže asi sa ťa nejdeme pýtať, že a čo špeciál? Hej, ale že asi určite chceš, ale že by ma zaujímalo, že či ako to ty vnímaš tú, celú tú komédiu, že či máš tú vášeň iba pre ten stand-up, alebo máš aj taký sen, že by si chcela niekedy v budúcnosti, že nejaké skeče, alebo seriál, alebo film, komédia, alebo
divadelná hra alebo čokoľvek, mm-hmm. či máš aj takýto, že by si chcel mať zásah aj niekde inde ako v stand-upu. A určite ja milujem skeče a viem si predstaviť mať úplne že totálnu skečov a už som aj napísala nejaké veci, ale neviem s tým nič spraviť. Ale tak robila som také tie krátke skeče na tom TikToku a sem tam niečo na Instagrame. Ja by som veľmi chcela taký môj nejaký plán. A keď nemá sa hovoriť, že čo chceš robiť, lebo potom, že vraj vyplavíš ten dopamín, ktorý ti ťa poháňa, aby si to spravil a potom to už neurobíš. Ako to mám napríklad ja s chudnutím. A, ale strašne som... Ja tam tak často hovorím, lebo nechcem chudnúť. Ale chcela by som veľmi ísť do akože musical comedy skúsiť. No, okay. Že, lebo hrám na gitare a na klavíri a ja nerobím s tým vlastne nič. A mala som akože zo pár takých momentov na tom Instagrame a na TikToku, kde som dala niečo, kde som hrala na klavíri a som tam proste spievala o Lidli alebo o menštruácii alebo o potratoch alebo tak. A to by som ešte chcela skúsiť na pódiu, na to sa odhodlávam. Ale chcela by som určite, mám taký nápad na jeden seriál a mám nápad na jeden film, ale určite, že nie teraz. Samozrejme, že niekde v nejaké obdobie prejde a stretnem tých správnych ľudí a príde tá správna chvíľa a niekomu to budem vedieť posunúť, tak určite mám takéto ambície, ale tak ktorý komik nemá? Vy nemáte, ja. Že nechcete napísať film? Ja. ale ešte, nie, asi je to individuálne, lebo ja napríklad viem, že to bolo také, no však, že napísať sitcom, že to je akože napríklad sen rôznych komikov a ja som to chvíľku tak mal, že áno, že chcel by som, ale skôr len kvôli tomu, lebo som mal pocit, že vlastne to by som mal chceť ako komik, že to je niečo takéto, ale skôr mňa bavili tie skeče, že lebo tak som si ja začínal na tom YouTube, že teda som si myslel, že robím nejaké skeče, že to ma bavilo, lebo presne ako aj ty hovoríš, že ja som tiež vyrastal na tom ako SOS, Tele a tieto veci. Mňa bavili tie skeče s nejakou pointou a toto, ale momentálne nemám, akože pre mňa je tá priorita, ten stand-up mi je taký najkomfortnejší, najviac mi to sedí a v tom chcem akože robiť čo najviac, plus ten ťažký týždeň do toho a nemám nejakú, aj kvôli tomu, že časovo, energicky, že púšťať sa do nejakého projektu veľkého, že ideme teraz robiť film, seriál alebo čokoľvek, tak nemám takú, a bez toho, aby som o tom predtým rozprával, čiže ten dopamín tam nebol ani vtedy, že nemám to akože takúto nejakú motiváciu, aby ma to hnalo vpred. Ja si akože tiež teraz by som nechcela, aj mne príde aj stand-up ako... Ja si myslím, že stand-up je do určitej miery najvyššia forma humoru, aj možno, že ma niekto za to bude linčovať, ale že ten nasekaný formát proste toľko sa nesmeješ nikde ako na stand-upe. A pravda, že máš že proste 30 sekundové intervaly, kde máš smiech a väčšina publika sa baví, keď máš dobrých komikov. A myslím si, že žiaden film, žiaden seriál nevyrovná tej frekvencii vtipov a humoru ako stand-up. Čiže mňa to najviac baví na tom toto. A že často sa mi stáva, že napíšem nejaký sketch a vlastne ja si to potom aj tak prepíšem do stand-upu, lebo zistím, alebo dám nejaký sketch o niečom von a keď to má dobrý reach alebo veľa lajkov, tak si to napíšem stand-up a vlastne akoby sa to snažím posunúť ďalej v tom na tom pódiu. Ale tiež by som nechcel teraz nič. Akože viem si predstaviť, že si vymyslím nejaký formát, ktorý robím pravidelne, že mi sa páči, že ty máš ťažký týždeň, ty máš roastiť, že pravidelný roastiť. Hej, to slovo sa tam nehodí. Ale že máš tam nejakú takú frekvenciu a tiež by som chcela niečo také. Hej, že by som, viem si predstaviť, že niečo také robím a hrozne ma baví KMPL, akože a mám fakt, že ja mám že zoznam skečov, ktoré chcem spraviť, ale nechcem ich robiť tak, že na kolene, vieš. Chcela by som, by to bolo nejak poriadne urobené. A... No, veď to je presne príklad toho Key & Peele, že vlastne oni začali potom, ako Chappelle skončil s, neviem, či časovo, že hneď to bolo, ale vlastne to, čo robil Chappelle ako Chappelle Show, a keď sa to skončilo, tak oni ten istý formát akorát urobili s Key & Peele, akorát, že to bolo ešte asi aj väčší budget možno a aj technika, že aj to inak vyzeralo. Ale to je, že geniálne nápady,
s geniálnymi hercami a komikmi, evidentne s dobrým budžetom a technikou a ľuďmi. A to je vidieť, že to niektoré tie skeče majú filmovú kvalitu. Mm-hmm. A že ešte aj na schvál, keď chcú, aby to vyzeralo ako film. A to je úžasné. To je presne to, že na to sa pozrieš a že je to vôbec možné robiť na Slovensku? Je to taká iná úroveň. No jasne. Mne sa ešte veľmi páči, neviem, či poznáte ten však Shane Gillis, čo má ten Gillian Keeps, či jak sa oni volajú na YouTube. Oni tam nemajú akože veľa tých skečov, oni to majú po nejakých sériách. Ale kokos, minule som sa presne dostal do takého rabbit hole, kde som išiel, že jeden za druhým som pozeral, všetko toto pozeral. A tie sú tiež výborné, aj herecký. Humor majú taký akože inakší, ale tiež veľmi dobrý. A tiež to majú krásne natočené. Však on teraz urobil aj s rovnakým castom ten Tires na Netflixe, ten seriál. A hej, vieš čo, ale nie, dobre si povedala, že je pravda, že ten stand-up asi sa budú hádať ľudia, že to je najvyššia forma humoru, to zase si nedovolím povedať, lebo to potom znie, že no však my si sami seba ideme, ale je pravda, že ty v tom stand-upe, tak jak Jano hovorí, že ty si writer, režisér, herec, dramaturg, producent a všetko ty musíš dávať dohromady sám v podstate, jasné, my si poradíme navzájom, ale ty sám si to musíš odkrútiť na tom pódiu, takže toto je také akože... Ale hej, dobre si povedala, že ten tých smiechov za minútu je tam asi najviac vo všetkých tých žánoch. Že musíš byť ako komik alebo komička si asi najviac vyskilovaný. Hej, že v tom oproti iným nejakým žánrom, že ono zase neplatí, lebo však veľa tých všelijakých hercov alebo komikov, ktorých poznáme z nejakých filmov a podobne, sú ľudia, ktorí začínali stand-up komici a stand-up komičky v tom klube, čiže majú ten cit pre ten fór, potom jasné, že aj v tom filme vedia v scénach rôznych zaimprovizovať, dodať si tam nejaké vlastné veci, lebo vedia, že čo už by mohlo fungovať, ale to ešte neznamená, že automaticky budeš dobrý, hej? Že nie každý stand-up komik dokáže písať scenáre na seriál, na sitcomy alebo na sketchov, hej? Že to není tam to rovná sa hneď medzi tým. Hej, je to separátny skill. Že v tomto je to také iné, ale tiež si myslím, že áno, že musíš byť, no proste tak, asi si taký, že najvyskillovanejší, no v tom. Keď si nútená robiť tie veci. Ja to som chcel, že príklad je ešte ono to je veľakrát vidieť na niektorých tých youtuberoch, instagrameroch alebo instagramerkách, ktoré robia akože nejaké skeče a teraz ty vidíš, že a to nemyslím akože v zlom, že idem hejtovať alebo niečo, ale že ty zrazu vidíš nejaké video, ja si to nevybavil, lebo ich nepoznám, ja len viem, že niečo, ale že zrazu vidíš, že je tam dobrý nápad, je tam niečo dobre odpozorované. A potom vlastne akože tá premisa tam je, ale nejde do nejakého punchlineu. Ide to iba do toho, že ti to ukáže nejaké veci. A ty potom, že okej, okay, že chápeš, kam ty išiel, ale že mozog stand-up komika ťa núti, že nejakú pointu, nejaký punchline by tam mal byť. Napríklad včera prečo mi vyhodilo také video, a tuším, že americké, alebo aké to bolo, že kde týpek, že deti z 90-tých rokov. A on tam napodobnil proste, ako ide na tom bajku, na ten BMX-ke, ide akože príde pred dom a tam klope spolužiakovi, že poď von a on hrá akože jednu aj druhú postavu. A tak je to, že áno, že toto sú, že takto to vtedy fungovalo a ty čakáš na ten punchline a vlastne ničomu nedošlo, len jediné tam bolo to, že nostalgia, že áno, takto to bolo a ďalšia vec, že napodobnil to, ako ty ako dieťa zoberieš ten bicykel, ako sa s ním otočíš a že také tie pohyby, že to pozorovacie tam bolo, ale tam nebol žiadny vtip, akože, že by to bolo niečo zakončené alebo niečo. A že to veľa vydám na takýchto oných, že máš odpozorované, ale nedáš tam ten vtip, lebo nemajú s tým skúsenosť toho stageu. Zrazu ťa to vrhne do tej vody a ty musíš plávať. Ty musíš dať ten punchline. Nejaký. A mne sa akože tiež stáva, keď robím skeče, že nemám tam úplne takú nejakú brutálnu pointu, ale skúšam, aj tak to dávam von, lebo ja si hovorím, že dám to von a možno to potom dojde niekedy inokedy a spravím to znovu a skúsim niečo iné, alebo že aj Instagram je v tom zradný, alebo TikTok je v tom zradný, že tam sú tie krátke videá a vlastne ľudia to ani neočakávajú mať takéto, že super extrémne skeče, že
ako typu Key & Peele, kde je to fakt premyslené a je to super. Ale že tam je, tam mám pocit, že ešte aj dokonca low effort, že proste ty do toho nedáš toľko energie a že tie videá idú najlepšie. To stojí na tom najhoršie, že ty vlastne, tebe stačí sa urobiť zo seba video, nájsť tam nejakú smiešnú popisku a to je teraz akože najviac populárne na Instagrame, že tam vlastne není žiadna energia a toto je najviac, že to potom núti toho človeka, čo vytvára obsah, nerobiť také komplikované veci, lebo ty potom si povieš, že na čo? Na čo budem robiť niečo komplikované, keď vlastne video o langoši, ktoré bolo akože mediocre, obyčajné, malo 10 000 videní a to mi stačí, tak na čo budem proste robiť niečo, neviem, neviem čo. Že mne sa dialo na tom TikToku, že čím som mala kratšie a hlubšie video, tak tým viacej sa rozšírilo. A potom som si snažila ja sama vytvárať videá, ktoré sú kratšie a majú ešte menej pointy. Akoby, že som si ani ma to nenútilo rozmýšľať ďalej na tú v tej stand-upovej mysli. Preto vlastne, keď vidím, že na TikToku niečo ide, tak to rozpíšem do stand-upu a potom akoby sa tomu venujem. Ale že mám pocit, akoby tie komplexné veci ani sa nedostanú tak ďaleko. Máme teraz tú pozornosť takú kratučku, že tam ani nevydržíš podľa mňa pozerať nejaká. Mne sa v tomto strašne páčili tie vajny. Neviem, či si pamätáte tie vajny. Jasné. Tie 7 sekundové videá, kokos, to bolo výborné. Ale vieš, že v tomto ani... Teraz pozerám. To ešte je? No, bež, to na YouTube sú zostrihy. No tie zostrihy, áno, ale... No. Okay. Vieš, ktorý sa mi ľúbil, ten, čo robil Vajny, ten typek, čo kameroval iba zo svojho ako uhlu pohľadu iba ruku a že šoféroval a on mal hlas Arnolda Schwarzeneggera, napodobňoval Schwarzeneggera. Get out of the way! Vieš, a to bolo strašne, skúsim to nájsť niekde, ale myslím, že to je na YouTube akože kompilácia tých vecí. Ja som na Vajnoch spoznal Bo Burnhama. Bob Burnham robil Vajny a ja až potom spätne som vlastne narazil na jeho stand-upy. Hovorím, kokos, že tento robí stand-upy, ešte aj spieva do toho. A ten mal krásne Vajny, Bob Burnham. Ale vieš čo, že toto som myslel, že ani nie, že nemusí byť vždycky úplne, že úplná pointa na záver nejaká, že to ti odfúkne dekel, ale že vidno aj v priebehu toho nejakého skeču alebo videa, že urobíš vtip, ktorý je, že stand-upový vtip, že to nie je len to, že napodobníš dieťa ako niečo robí, ale že je tam nejaká to, čo ľudia hovoria, že to, že aké hlášky dáva, že vtipy. Že napríklad, čo robí aj Fero Joke, že koľkokrát dá na niečo, na nejakú aktuálnu situáciu, že ono aj preto je to chytlavé a virálne, podľa mňa, že je to nejaká aktuálna situácia, alebo pri iných je to, že niečo, čo všetci poznáme, preto veľa takýchto oných je, že muž a žena, partneri, aj vám sa vo vzťahoch stáva, že, vieš, lebo to ľudia poznajú, tak aj preto je to asi virálne, alebo langoše, ale že keď napríklad ten Fero Joke, keď som ho spomínal, tak on, keď niečo dá, tak tam počuješ, že on dáva hlody, že dáva tie vtipy, že niečo povie a ty sa zasmieš na to, že ono to nemá vlastne celé pointu nejakú na konci. Chápem, ale on dá minútové video, kde napodobňuje nejakú pani na úrade a dá tam tie referencie a tie one, vieš, že a to je rozdiel. Je rozdiel, len keď si všímaš, že dieťa sa správa takto, napodobníš ho a je to ok, fajn, ale ľudia idú aj na také veci, takže hej. To je to, asi každý nájde nejaký svoj audience. Hej. Okay. Dobre, takže chcela by si tieto veci robiť a máš, spomínala si toho Dylana Morena. No ale ešte som chcela len, že keď budem ten film a jedného dňa sa akože podarí, že nájdeme v peniaze na film, tak akože ja plánujem všetkých komikov zapriahnuť a aby ste všetci... Ja nemôžem vtedy. Ja nemôžem o 20 rokov, nemôžem. Ešte nemôžem sa mám niečo s manželkou. Saška ide preč, ja musím ísť malou. Manželka má babskú jazdu vtedy, prepáč. Saška bude na vysokej škole a ty budeš rád, že máš nejaký projekt. Vidíš. Že budeš rád, že máš do čoho pichnúť. Pamätáte si na tú jednoročnú hviezdu Citróna? Však vy idete hrať v divadle, tak už budete akí herci. Ježiš Maria, no to ešte uvidíme. To neviem, či si mohla povedať. Ja aj tak to. Mohla, ale áno, tak kto vie v akom divadle? Nikto nevie v akom divadle. No, teraz si všetci budú spájať, že ma teta, ty kokos, mi dala angažma nejaké, prestaň. Áno. Tak to vystrihni to chudne. Nie, akože... nebudeme strieť, proste nikto to nepočúva, iba ľudia stopiek. Ale že... Inak zase, vidíš, kúľa, toto, pravda nebo báchorka?
Bude Gulo z Citronového divadle? To vie, čo by tam robili. A že ty si teda, áno, toto, že aj film, aj seriály, nejaké skeče a toto. A Dylan Moran, Key & Peele, to sú tvoje akože obľúbené veci. A že máš, okrem toho, že keď si už neskôr začala aj ten stand-up pozerať, že nejakých svojich obľúbencov, obľúbenky, nie? Že ku ktorým sa rada vraciaš alebo sa rada od nich učíš, že ktorí ti sedia aj humorom. Áno, ja mám jednu takú Američanku, ktorá je v Comedy Cellary, taká Caitlin Pelufo sa volá. Mm-hmm. A ona má Caitlin Pelufo. Ona má také, ona má presne tieto veci, že ona tiež vyzerá ako lesba a má frajera menšieho ako je ona a takéto veci. Aha. A strašne sa stotožňujem s jej humorom. Aha. Ju mám fakt rada. Ale ja si pozerám hlavne, vieš čo, ináč je taký Instagram, že Riff Session, alebo nejak tak sa to volá, oni tam rozoberajú ako štruktúry vtipov, to je tiež akože celkom cool Instagram. Riff Session sa to volá, nejak tak, neviem. Ježiš, to pošli. Pošlem, napíšem, dám vám link, môžete to dať do popisky. Kľudne. Ale premyšľam, lebo ty kokos, ja som sa ináč akože snažila pripraviť na tento rozhovor, že kto sú moji komisi, že keď sa ma to budú pýtať. Keď nemáš kusíš na silu, ale však tak povedz, že nám posledný špeciál, ktorý sa ti ľúbil, že si si pozrela a išiel tak, že viac, že možno aj viackrát. Ja som kámo, teraz môžeme na budúce rozobrať. Našiel som typka na YouTube, Nick Malen, neviem, jak sa to číta. Ale normálne, že dva razy som si za sebou pozrel ten špeciál. To ma tak bavilo. Wow. Týpek má proste, že presne taký ten humor, také to, že akože kontroverzné témy, ale úplne iný pohľad na to má. Vždy to tak, normálne, že zoberie kontroverznú tému a obhájí ju. Alebo zoberie rasizmus a obhájí ho. A ja som, že krásne vtipy tam. Normálne, že výborné. Jak sa volá taký ten taký strašne pekný Mad Drive, no. A dvaja gejovia. Mad Drive, áno. A on má akože fantastický crowdwork. Musím, že to má také dobré videá odtiaľ, to je super. Ale ja videla akože si ten Lucid nový? Ešte nie. A potom Adam Sandler. A čo je na to ten hovoríš? Super, fantastické. Bolo si fantastický. A vieš čo? Áno, Adam Sandler je taký, on má vlastne tú musical comedy. On, neviem, či ste videli jeho starý špeciál, má teraz nový, ale jeho starší špeciál, kde to je super aj spracované, on vlastne vystupuje v rôznych miestach na svete a má to zostrihané takým spôsobom, že vlastne premisa je niekde inde a punchline je v inom meste. To a to je perfektné a má to toho vtipné pesničky, je to strašne feel good. Je to fakt taký. A to hovoríš o ktorom? O tom novom či o tom staršom? O tom staršom. Lebo, a to je na Netflixe? Mm-hmm. Lebo ja som videl od neho jeden takýto, že Adam Sandler, že viem, že začínal ako komik a že nikdy som od neho nič nevidel, takto len také nejaké staré videá z 80-tych rokov, kde bol v Comedy Cellar a podobne. A tak som si šiel toto pozrieť a chvíľku som bol taký, že čo sa deje, lebo som čakal stand-up a zrazu on tam spieval, nejaké prestrihy tam boli a tak. Ale bolo to, pamätám si doteraz tú pesničku, on tam rapoval o tej peňaženke. Počkaj, nie. Peňaženka, kľúče. Peňaženka, áno, že no, nie, niečo také. A to dačo a potom tam pridáva. Vlastne každý, hej, má ešte ďalšiu. Každý raz tam pridá niečo. Najprv wallet, potom keys, potom wallet, hej. Keys a ešte niečo. Hej. A je to akože také presne, ako ty hovoríš, že feel good. A videl som to, aj to, je to akože, čo si to pamätám, tak sa mi to akože páčilo, ale nie je to Bill Burr, ktorý príde a začne tam killovať od začiatku. Ale je to také Sandlerovské. Mm-hmm. Príde tam v tom vyťahanom tričku a gaťach, ako len on vie. A teraz viem, že mu toto vyšlo na Netflixe Šimon to strašne chválil. Šimon, že či sme to už rozoberali a že nie a že je to fakt dobre, že je také originálne a že dobre to je. No, tak ja som to ešte nevidela, pozrieť. Ale akože čakám na to, že budem mať túto chvíľku, kedy si to pozriem. Mm-hmm. A potom akože jak všetci proste, ja mohol by Louis C.K. fakt neviem, čo spraviť, ale ja proste sa furt smejem na ňom. Furt. Ja sa budem furt na ňom smejť. Aha, okej. Milujem jeho filozofovanie, milujem ako ľahko to z neho vychádza. Že on to znie, ako keby to ani nemusí, že on ako keby tak žil len celý čas a že celý deň je vlastne jeho špeciál a strašne ma to baví. Také len taká kritika, že on mal v tom jednom špeciáli o tom, že there's so many homeless people.
not here, mm-hmm. not in this, vieš, že nie tu vonku. My sme tam urobili no. čiaru. A, proste, a to je také, to je tak jednoduché mm-hmm. vec, na ktorú sa sa možno, že zamyslel aj ty, ale nikdy by si nepovedal, že ideš to povedať na podiu pred tisíckami ľudí. Vieš, že to je, ja to milujem, milujem také jeho jednoduché veci. Štýl, akým to povie, že chápeš, ako to myslí, že, lebo dáva to zmysel, ale vieš, že, to, že je to racionálne, ale nie je to rozumné. Že je racionálne, že tak uvažuje, ale ľudský, akože nie je to rozumné, že by sme sa takto chovali. Hej. A zrovna včera mi vyhodilo na Instagrame video, kde rozpráva o tom, že vražda, že prečo máme, akože ohodnocujeme vraždu, že si niekoho zabil a že ohodnocujeme, že pýtame sa človeka, že či bol príčetný, že mm-hmm. niekoho zabil, ten život už je preč. Akože ty niekoho strelíš do hlavy a potom sa ho spýtaš, kámo, ako si sa pri tom cítil? Bol si v pohode? Čo ťa rozrušilo? Čo ti bolo? Čo ťa rozrušilo? A potom on toto vlastne povie, čo jedna vec, že to rozoberie, je to vtipné, lebo áno. A potom dá návrh, že ak to máme robiť, tak to robíme podľa veku. Lebo keď zabiješ, že keď, počkaj, kto povedal, že keď zabiješ trojročné dievča niekde na ihrisku a ľudia, že len si to predstavte, ja nehovorím, aby ste to spravili. A on začne napodobňovať, ako kope na zemi, vieš, a potom skúša ešte tep a potom mu kope ďalej. A napodobňuje, že a teraz ho zabiješ, no jasné, tak je to trojročné dievča, ktoré malo ešte nejakú perspektívu, ale čo keď zabiješ niekoho, kto má 98 a ešte není ani v dobrej kondícii, je v hospici. Viete, čo je hospic? A že vlastne tam hovorí, áno, že tam by si nemala dostať asi do živote za to. Hej. Dám to tiež do popisky, mám to uložené. Hej, to je z najnovšieho, áno. Hej. A to kúpanie, áno, to je z toho, čo tam bolo. Tie, ale vieš, toto je niečo, do čoho ja by som sa bála ísť, že on vlastne tú emóciu, ktorú vyvolá, keď kope do toho dieťaťa, je že strašná v tých ľuďoch. Mm-hmm. Vieš, že oni sa smejú, ale taký, že strašne pohoršený. A že, ale ide tam, vieš, že toto ja strašne milujem na ňom. Hey, ja si myslím, ale že si musíš vybudovať vlastne tiež takýto štýl a takýto image, mm-hmm. lebo keby toto začne robiť začínajúci komik, pravda, môže to byť vtipné, ako chce, nezožereš mu to. Áno. Ale hey, toto je najväčšia hviezda hviezd v tom proste, že na ktorú budovu on ukáže, mm-hmm. tak tu vypredá. Tak akože to je trošičku iné. Áno. A to je jedna vec a ďalšia vec, že tí ľudia, a však aj my, fanúšikovia, my čakáme od neho, že toto áno, robí. My sa chceme na tých najhorších veciach, ktoré akože existujú, mm-hmm. chceme sa zasmieť, lebo a na ňom aj vidíš, však urobil to, čo urobil, aj sa ospravedlňuje, aj si, že dobre, však obhajujeme, neobhajujeme, ale vidíš na ňom, že on to hovorí tak hravo. On nič z toho nemyslí zle a veľa z tých vecí, aj keď sú proste mega tvrdé, on to nehovorí s hnevom v hlase, alebo že furt je to také, že spoznávam a zamýšľam sa, tak jak mm-hmm. si povedal, také filozofovanie, vieš, že hej, preto mu to asi odpúšťame. No. Ale to je na ňom, že podľa mňa, keby on začal že to hovoriť inak, amatérskejším spôsobom, mm-hmm. že sa len spoľahne na to, že ja poviem proste hoci akú tvrdú vec a ľudia sa budú smiať, tak prvý, druhý, tretí deň možno prejde, ale potom už zrazu ľudia, že je to nepríjemné, že prečo je to také, že mm-hmm. aj keď si Louis C.K., len on presne, on to vie geniálne predať, že on len povie to, že predstavte si, že toto a úplne, že na to upozorní, keď sa ľudia mm-hmm. rozia, že preboha, veď nechcem, aby ste to išli urobiť. Len mm-hmm. si to predstavte a hej, potom povie najviac, ako si to len dokážete predstaviť. Detálne si predstavte. Veď, a že on sa s tebou hrá celý čas a to je na tomto vtipné, že, mm-hmm. že vlastne on to, že chápeš, že to je for, že nerozmýšľaš pri ňom, že Doritia, neurobi to na schvál. No, toto či nerobi to naozaj, vieš? Takže on to tako presne ako vravíte hravou formou robí. Presne. Dobre teda, tak však keby ti ešte niečo napadne, tak nám pošli, že čo si videl. Strašne ma nebaví Seinfeld. to sme sa nepýtali, ale dobre, dajme ale, si. Ale ja som proste, že ja to až sama som smutná z toho, že ma nebaví, lebo ja som, že prečo je toto, prečo sa smejete ľudia, že nevíte, čo on to fejkuje, že strašne ma série, že má taký fame, lebo ja tomu nerozumiem. Ja fakt, že nie som tam a má to a serem, že vlastne toto je ten, ku ktorému všetci vzhľadáme a ja to nechápem a ja sa nesmiem a ma to sere, ale nebaví ma absolútne. Ale aby ste vedeli, že čo je druhá strana mince. Hey. Ja ťa ale úplne chápem, lebo ono toto je taký ten starší štýl, old school komedy, mm-hmm. tak sa to kedysi písalo, že proste iba joky, observácie a ono sa to vyvíjalo kadejako a možno aj to, že máme radi ten tvrdší humor, to je jedna vec. A ja napríklad toto mám s Pryrom.
akože ja viem, že on je kvalitný, on je hviezda, mm-hmm. neviem, ale aj sme si tuším, rozoberali sme ten jeho špeciál, sa mi zdá, alebo hej, ani, hej, ani hej, nie. Ja viem, že je super, ale mňa tie veci až tak nebavia. Ja si to dokážem okay. pozrieť, ja to dokážem oceniť, ale tiež okay. som taký, že... A toto isté aj Adam mi povedal, že on tu nemá prajera rád. No. Že... No. Hej, no a to, čo som sa presne povedať na Margo Prajora, že aj Adam je, že až mi raz hovoril, že normálne ma to mrzí, že mu neviem prísť na chuť. No, že pustím si to a neviem tomu prísť na chuť. Mm-hmm. Ale to je presne to, že to je teda... atmosféra tej doby, alebo obraz mm-hmm. tej doby, v ktorej žili, vtedy sa robil nejako stand-up a ty buď si na tom vyrastal, alebo si k tomu nejako pričuchol mm-hmm. a je to štýl, ktorý ti vyhovuje. Lebo ja tiež som taký, že áno, Prior je, ja mám Priora rád, lebo to bol jeden z tých prvých stand-upov, ktoré som videl, mám tam tie svoje obľúbené časti, ale chápem, že sa to niekomu nelúbi. Chápem, že ten Seinfeld sa niekomu mm-hmm. nelúbi. Napríklad Jano, ten je zas veľký fanúšik Louis C.K.a. Mm-hmm. Aj myslím, že aj Billa Burra má rád a tak, ale on vôbec nevie prísť na chuť takým, že ten Chappelle alebo chvíľa, no. proste tí čierni. Ale... ešte prepáč, keď hovoríš o Burovi napríklad, tak to som mm-hmm. Tomášovi raz poradil, že počuj, že vy pozeráte tie špeciály, že daj mi nejaký, že mám dneska voľný večer, by som zvedal. Ja hovorím, kámo, že Bill Burr má nového Paper Tiger, že výborný mm-hmm. špeciál ešte vtedy, roky dozadu. A večer mi píše Tomáš, že počuj, už to pozerám nejakých 15 minút, to bude stále tak kričať, že sú ľudia, ktorým aj toto vadí, že je to uvrieskané, neviem aké. A napríklad pri tom Seinfeldovi, ja si to pozriem, baví ma to, má tam strašne pekné observácie a on je joke machine, on proste akože tie techniky to má, že vymakané, ale není to zase komik, na ktorého by som sa tešil, že kokos, tento týždeň vydáva špeciál, ideme si to pozrieť, že pozriem si to, zasmejem sa, ale ideme ďalej. Že... Hej. Nemusíš sa cítiť zle. Sú rôzni komici, že prídeš alebo neprídeš na chuť. A ja som sa ešte chcel opýtať, že neviem, môže to byť záverečná, alebo keď ešte máš kúpko niečo, tak kľudne, alebo Dianka, ty tiež, keď si ešte niečo chcela dostať zo seba povedz, ale že aký je to pocit, keď začali sme tým, že v Bruseli alebo ešte v Škótsku si pozerala Simonku a silné reči, že Simonu si registrovala. Mm-hmm. Jaký je to pocit po tých rokoch otvárať pre ňu šovku a cestovať s ňou? Neskutočný. Ináč neskutočný pocit, vlastne ja som si dala akoby do svojej nejakej vision board alebo nejakých životných cieľov. Gej! Všetci si z toho robia srandu, že Ezo kokotina a afirmácia a neviem čo, ale to funguje. To je akože že super ty, vec. Že ty keď už vyzeráš ako chlap, tak musíš byť ešte aj gej. No. Ja práve, že paradoxne vyzerám ako lesba, chápeš, toto je... To je tá nespravodlivosť života. No prepáč, vision board? Ja som mala na vision boarde, že do 30-ky by som chcela byť v silných rečiach a že chodiť s vami, lebo fakt som bola taká, že toto je grupa ľudí, vy ste fakt, že všetci ste zlatí, všetci ste... akože Adami má... svoje prejavy, ale už som pochopila, že vlastne on nás má rád. Sú komici, ku ktorým sa musíš dostať, že je to, máš pochopiť takú grupu. Ešte aj minule mi prišiel Adami, to bolo tuším, neviem, či to boli rodinné, na konci v júni a v backstage prišiel ku mne Adami, že či mi môže povedať svoj set. Predtým, ako išiel na pódium. A ja, že... Áno. Prosím, povedz mi ho a ja budem počúvať a ja budem ti... Ja ťa spravím nohami. Povedz mi všetko. Áno, prosím. Takže som vždy chcela akoby byť takou súčasťou vás, lebo som myslela, že vždy to bolo okolo vás dobré a ste veľmi milí. A odkedy som sa začala snažiť ja, tak som cítila vlastne od silných rečí, že mi chcete pomáhať a že... aj vy dvaja, aj Haťo, aj Mako. Haťo som sa stretol niekoľkokrát a sme sa bavili o tom, že ako mám lepšie písať a tak, že pre mňa to bolo veľmi, veľmi tak fakt, že taký fakt, že životný cieľ sa k vám dostať a teraz akože sa strašne teším, že môžem odísť z mojej práce, že môžem sa tomu venovať, že môžem byť naozaj v tejto spoločnosti a som veľmi, veľmi vďačná. Som vďačná aj za to, že som sa nevzdala, som vďačná za to, že som toľko haslila, že to malo zmysel a otvárať pre Simonku je
brutál, akože to je jeden, to je včera, to bolo akože v Liptovskom Mikuláši, to bolo mega, tam boli ľudia naladení, to bolo, že polovica ľudí boli prvýkrát na stand-upe, aj v Rimavskej sobote v pondelok to bolo, že polovice boli prvýkrát na stand-upe a ľudia sa bavia, oni sú, že Simonka vytvorila takéto publikum, že aj takých nadšených ľudí. Takých nadšených ľudí, hej, veľmi. A to akože začať vlastne pre Simonku s mojimi ženskými témami a vlastne Simonka ide ďalej v tej akože tejto takej vlne, tak ono to úplne, že dáva zmysel celé, že to je prepač, super. Opýtam sa ťa jednu osobnú otázku. Keď vyjdeš na pódium, začnú ti tlieskať? Nie. Dobre. Není to len tebou. Všetci sú zmetení, že či Silvana sa ostrihala a schudla, alebo čo, vieš, že sa tak akože nad tým zamýšľajú, mám pocit. To sú jej slova včera. To sú jej slova. Že sa zamýšľajú, že kto vlastne som. A ja to vysvetlím stále, že teda ja nie som teda Simona, ale mám na ňu pár vtipov, potom sa rozprávam s publikom, akože však sa snažíš nejako si ich získať, ale hej, akože sú veľmi prajní a aj furt poviem, že ja tu budem len 15 minút. Ja presne to isté. Nebojte sa, ja tu mám len chvíľku. A, takže tak príjmu to, no, však musia to prijať. Hey, ja iba kvôli tomu, lebo máme presne taký ten running joke, že keď so Simonkou je turné, tak ja začínam do veľmi, veľmi vlážneho potlesku. Je to strašne super, je to smiešné, lebo to, tam presne vieš, že ono na tých vystúpeniach, aj keď máme že bestovky alebo nejaké vystúpenie v Bratislave, tak tí ľudia sa tešia, lebo ťa aj poznajú. Ale títo, a hlavne v Čechách, keď sme, tak oni veľakrát akože vôbec netušia, že kto si, čo si, a si to musíš zaslúžiť, a to je super pocit, že ty už tam ideš s tým, ja im to aj hovorím na začiatku, už potom hovorím, že vy vôbec mi neveríte, že vy vôbec neviete, kto som, čo som, ale že ja som profesionál, ja si vás získam, zabavíme sa a potom Simonka vás zadrbe a je to také, je to super. No, ja ináš prvú vec, čo poviem, je, že dajte sami sebe potlesk. Takže v prvých 5 sekundách tlieskajú sebe a potom sa rozleskajú rýchlejšie. Takže to mám akože tak, že nech sa sami zradí, vieš. Hej, že dobrý hack. Prišli a tak, ale vieš, toto sa stane, že ideš na Simonku, však ja som to zažil aj pri tebe, že keď som ti otváral špeciál, zase ľudia vedeli, že idú na Citróna a zrazu som sa tam zjavil ja a tiež teraz, to je on, že má nejakú širšiu hlavu, ne? A Ale stalo sa. No ale teraz, keď sme boli na tom českom výjazde, Jihlava a Břeclav, tak som moderoval Jihlavu, kde sa stichla hudba, sa zhaslo, som vyšiel von, ešte som tak akože zvyknutý, že keď ľudia nevedia, tak ukážem, že hej, a ľudia začnú tleskať. Ja, že hej, a ľudia nič. Ľudia, tam som videl osvetlené tváre, ako sa hrajú v telefónoch a že dobrý večer, oni. Že tak začína sa večer a blablabla. No ale to som ešte nezažil. Toto bolo akože fakt skvelé, že sám som sa vnútorne pobavil. Že žiadny špeciál, nič, proste silné reči, Živčák, Gulík, docent a Mako. Prídem tam, nič. Aj ale to je super, to je sranda. Ale 5 sekúnd ukáže, že som tu. Nič. Že ale to ti presne ukazuje, že čo ty máš byť, aké máš mať ego, aký ty si veľký a známy a neviem, aký čo. A dojdeš proste za hranice do mesta. Nikto, nič. Veď o to ani nejde. To nejde o ego, to ide o slušnosť. Vidíš, že niekto prišiel, zatlieskáš. Hej, určite. Hej. Randy mi príde na pódium, tak automaticky zatlieskám, som slušný. No určite. No však keď si kúpiš na neho listok, tak si potom jebnutý, že si si kúpil na neho listok a nezatlieskáš mu. Dobre, to nebol najlepší príklad. Uznávam, tuše. Hovoríš tak, keby si na ňo chodil každý týždeň. Nie, prepáčil no, dobre. Som. No, tak áno, tak super. To som rád, že máš aj zážitok z toho a že takto chodíš. Máš, to je ďalšia skúsenosť. No? Je to super skúsenosť. Zašak aj byť so Simonkou v aute sa rozprávať, akože aj vlastne máme Miška, išiel s nami teda a on je tiež akože strašne smiešná postavička. On je super. Tak vyčilovaný, ja by som takto kúsok z neho vo mne. Akože, That's what she said. Ale... ja som úplne zabudol, vám musím povedať, jak sme boli v tom Česku, tak to s Mišou. A ešte
ešte, keď sa dáte do kontextu toho, že Mišo to hovorí a Mišo uh-huh. je presne taký vyčilovaný a on keď sa rozosmeje, hej, že uh-huh. to vieš, ako sa zabaviť. A sme boli v tej hlave a už sme skončili a potom on prišiel do backstage, že typek mi povedal hrozný vtip, že normálne za ním prišiel nejaký divák, jak predával merch, len tak, a že hele, je to zelený a je to na zahrade, co je to? A on že neviem, černoch. A on že čo? Je to môj negr, môžu si ho natírať, ak chci. Keď počuť, a ešte v tej češtine, to je jak hláška z Pulp Fiction, alebo aha, aha. A ja, že nie, a on sa začal strašne spiať, že chápeš, toto mi povedal? Že ani nejde o ten hnusný rasistický vtip, ale že niekto príde, len tak človeku prvýkrát to vidíš a povieš mu takýto rasistický vtip. My, normálne, my sme vtedy do výbuchu smiechu úplne, že, ale... že aj smiech a nechápeš, že... Čo sa stalo? Sem tam sa stane, že dojdu za tebou ľudia a povedia ti vtip a ty hej. tým, že na tom pódiu si taký ako, že vysmiatý, hravý, neviem čo toto, tak oni to berú veľakrát, že však my sa poznáme, my sme kamoši. A to je super, to je dobrá emócia, takú chceš. Ale tiež akože veľakrát prídu a povedia ti, ja si pamätám, to som mal, ježiš, neviem, že kde to bolo, taký nejaký malý podniček a tiež a chodili za mnou a také vtipy mi rozprávali také, že rasistické, sexistické. Jaký je rozdiel medzi cigáňom a trampolínou? Po cigáňoch neskačeš Kanadami. Ty kokos, kámo, akože v ktorom momente môjho setu si pochopil, že toto sa mu bude páčiť. Čo bol niebe svoje dieťa o zárubňu, tak prečo by som mu nepovedal? strašné vtipy, akože vieš, asi taký, že no neviem, či by sa to malo, akože snažíš sa ich vychovať a na toto, ale... Ešte najlepšie, keď sa to prelínie do toho, že jak v spiske, alebo kde to bolo typek, že presne po vystúpení. Ináč, vieš, aký je oné a tiež niečo, že cigán, sen cigán, tam. A ty, že no, okej, že vtip z 90-tych rokov a potom, že no lebo viete, ich je tu dosť. A že on vlastne povie tým a potom ti začne vysvetľovať, že prečo, že prečo to hovorí ja a že prečo ho tu sere. Ale hente, že je to môj negr, môžu si ho natírať, ak chci. To je, že... My sme boli v Ostrave na tom Boom Boom Comedy Open Micu a tam bol týpek, ktorý vystupoval a on bol oblečený ako Róm. Akože na mňa si blackface natrel na ksicht. Dal si parochňu, už došiel v takom akože takých šušťakových také kombinéze. Aha, mal takú reťaz a on akože celý set išiel, že je akože Róm, ktorý poberá dávky a všetci ho pičujú, že nepracuje a takto a toto mal 10 minút a ja som tam takto bola proste ja som, že ty kokos, tak toto je masaker, toto je akože, ja som bola v publiku. Preto to nemáš rada tých Čechov. No, to bol môj akože taký prvý styk s tou českou scénou, hej. A akože úplne prvý, že ja som bola v Prahe na Open Micu a deň pred Silvestrom nejakým, už dávnejšie 2020 ešte tuším a som dala Open Mic a oni z Open Micu prišli za mnou, že to bolo super, nechceš prísť na zajtrajšiu show našu? A hovorím si, že tak asi keď že Open Micy si to berete na druhý deň na show, tak asi to neviem že či, vieš, jak sa im to darí, ja neviem. A ja som bola poctená, samozrejme, som bola veľmi vďačná. Hej. Ale fakt, že to v tom bumbume, že kebyže ja som moderátor, tak ja ho stiahnem dole, akože ja neviem, že či, lebo tam bolo, že polovica ľudí bola taký, že a druhá polovica, že preboha, že sa neviem. Tam ešte fungujú také tie postavičky a že oni sa vedia, alebo to nevedia, ale taká veľa, nostalgia veľa, za 90-kami. Presne, veľa ľudí sa skrie za to, že však ale to je postavička, to je však vy keď ste mali, pamätám si ten živý piatoček to bol s Andy Krausom, áno, čo ste ho áno. tam ty kokos, až mi ho ľúto bolo. No, som musel odísť, som nevydržal, jak sa do neho jebali stále. Chudák, 7-krát musel ísť na záchod, vyhováral sa na prostatu, len proste nechcel byť roastovaný, ty kokos. Ale tam tiež, on, tam presne bolo, že a ten uragán a twister a takto akože zle zostaro, lebo však si robíte tie rasistické srandy aj s cigáňou, aj s Rómov, s Maďarov, menšín a tak ďalej. A on to normálne, tak akože zase racionálne, ale nie rozumne,
on to tak akože obhajoval, hovorí, že však dobre, ale že také boli časy a mne niektoré vtipy prídu aj, akože aj dnes je to vtipné, vieš, že ja chápem, čo chcel povedať, len ono sa to, vieš, vyvíja. Áno, však vtedy, no, vtedy áno, to áno, ja áno, vtedy, hej, no, tiež zaslo, akože, že vtedy hej, ale keď, no, keď ti to príde aj teraz také, že... Áno, áno, ja to neobhajujem, jasne, však kámo, keby u nás sa niekto namaluje, tak akože zdrbe, však pamätám si to Viktor, však to môžeme povedať, keď Viktor došiel a začal tie open micy dávať, tak on taký akože Ukrajinec, zlatý, neviem čo, a začal a jeden set mal, že cigáni. A zišiel z toho pódia a on to nemyslel to zle, on tak bol zvyknutý proste, vieš. Mm-hmm. A neviem, že či aj Jano, alebo zo pár komikov ho upozornilo, že počuj bracho, ale že to ne, že tuto nejdeme si takéto veci, že to už, že buď to urob tak, aby to bolo chytré, aby to bolo nejako s pointou alebo niečo, že sa ich zastaneš na konci alebo čokoľvek, ale že už nepoviem, on, že ja, okay, že ja som, vieš, že veľa, veľa ľudí je iba... ignorantských, nevedia, alebo že nemajú tú informáciu, tak to nepoužívajú. Čo to samozrejme ich neospravedlňuje, ale tak chápem. Ok, ale tak Viktor nerozumie poriadne, ale tak tento je fakt Čech. Hej, však áno, áno. Akože on to, možno no, ani on nerozumie. On evidentne aj nerozumie veľa vecí, keď si namaluje blackface. Robí rómsku túto. Bolo to akože jasné. intenzívne. Intenzívne, ja som, super. Akože intenzívny cringe, ja som tam proste sedela, ja som čakala, že keď to skončí. A vlastne to bolo, no bolo to brutálne. Ale tak aj teraz, keď sú open micy, my sme začali na Košiciach robiť takú vec na open micoch, že mám zvonček a 4 minúty zazvoním trikrát a 5 minút zazvoním tak, že už nech, akože nech ich prehlučím, vieš. A jeden taký typek tak strašne išiel zle, že už ľudia sa na mňa pozerali, že už ty zazvoň, už prosím ťa, prosím zazvoň. A, nice. Hej. To sme museli zahájiť a to by sa ináč na niektorých open micoch našich mohlo niečo také spraviť, čiže však veď ale ináč, všade... kedy si to bol... Zvonček není zlý nápad. U nás ale... bolo svetlo. Svetlo bolo, svetlo, ale ešte, ale to bolo aj také, že to sme si navzájom dávali, že keď vieš, že nie každý si meria ten čas na pódiu a zrazu si z 10 minút si tam 20, tak si si akože blikal telefónom, že hej, stačí. Ale to je na hovno, to je, nikto si to nevšimne, hlavne keď som v strese a pozerám. No však jasné, nikto si to nevšimne, alebo niekto si to ani nechce všimnúť. A že aha, už mi bliká, dobre, tak ešte 5. Ale mali sme kedysi, ešte keď sme mali aj Lukáša Cintulu, čo nám chodil robiť hudbu, že nám hral. Tak ako nám hrá Čurko v Galante, tak Lukáš to akurát tento vedel. Že, že ti tam vedel zahrať nejaký podmas, ktorý sa aj hodil a podobne. A on robieval to, že keď bol nejaký open mic, tak dával signál, že... začal hrať na klávesnici. Na klávesu, že už je ten čas a viem to, pamätám si to, lebo sa to stalo mne. Keď som mal svoj prvý open mic, tak som rozprával zrazu dobre, no a to je taký príjemný zvuk, vieš, že taký, keď ti dá taký príjemný, že my máme to cinkatko vlastne z recepcie také len také tu. Aha, a to je také príjemné. To bol úplne ten prvý open mic, ktorý som skúsila v Sydney, tak mala toto cinkatko, vieš, že to odtiaľ to som si to povedala, že to musíme proste začať robiť, lebo to už je že nenormálne, koľko tí ľudia vedia rozprávať na prvom open micu. Áno, áno. Alebo dať, že keď te nepočuje zvonček, tak normálne ho prehlušiť hudbou z baru. Že barmanka pustí po 3 minútach hudbu, vieš, a diskotéková hlasitosť a ty vlastne nemôžeš, ja ich aj hovoríš, ale hej, nič není ťa. Odpojíš mu mikrofón, surovo. Alebo odpojíš mikrofón, ja, alebo, no, to je jednoduchšie, okej. Okay. Zabereš mu ho, čau. No. No. Áno, dobre, áno. Nič, čo, budeme končiť asi, ne? Ja už nemám teda žiadnu otázočku, ty si dal poslednú otázočku, Dianka, ty keby si chcela ešte niečo na záver, nejaké posolstvo, kľudne, ale nemusíš, nechceme... Odkáž niečo tak komičkám, ašpirujúcim. Á, tak nechoďte tam, už sme tam dve, už stačí. Dobre, ale správne, múdro, jasné. Múdro, čo, múdro robíš. Treba sa hľadiť do hniezda. Vieš čo, nie, však ja sa aj komunikujem s komičkami ďalšími, ktoré sa teda chodia na open micy a takto stretávame sa, akože keď niekto chce skúsiť, tak určite nech napíše a nech to ide. Akože keď si na východnom Slovensku, tak napíšte určite, však my v Košiciach, v Prešove, v Spišskej, v Poprade, že robíme také miniatúrne showky, kde príde 10-15 ľudí a môžeš si vyskúšať aspoň byť na podiu. No. To však to sa ráta. Takže, akože ja to nerobím to ja, ale viem vás posunúť k niekomu. Teda, okay. To hovorím už, teda, pozerám sa na vás, Jakubovia, ale hovorím to divákom.
A... Ty si jak oný, jak pasačka. Nerobím to ja, ale viem vás posunúť. Pimp. Comedy pimp. Pimp. Hej. Pimpka. No dobre, super. Super. Dianka, ďakujeme ti veľmi pekne, že si prijala pozvanie, že si našla čas, že si technicky zdatnejšia ako Kubo Lužina a nemuseli sme ísť. Presne. A sme veľmi radi, že si medzi náma. Si veľmi... Medzi náma! Si medzi náma. Si veľmi šikovná a tešíme sa, ako budeš rásť. Áno. A... Teda a fyzicky? Simonka bude otvárať tebe. Oh, fyzicky nie, už prosím, nie. To, ty kokos. Už, nie, keď už sa nie. Vedľa nej postavím, tak tam je dôkaz, že Boh neexistuje, keď nás dôkaz vedľa seba. Hej, však, aspoň sa z toho dobre vtipí potom. Ďakujem aj ja veľmi pekne, že som tu mohla dnes byť a že teda vlastne musím kvôli vám dať výpoveď zajtra už naozaj, lebo už to bude von veteri a aspoň mám tlak. Áno, a teda, áno, presne. Strašne sa tešíme aj na toto celé so silnými rečami. Veľmi fakt, neviem si predstaviť ani lepší život momentálne. Pecka, tak to sa tešíme. Tešíme sa. Toto je inak asi najdlhšia historický epizóda. Wow, bude, lebo tak... máme to rozdelené po nejakých oných, ale teraz ideme hodinu 40 plus. Teraz ideme hodinu 40, 50 máme. A ešte nejakých, ešte nejakých zopár. Pardon, nech sa... Sorry, prepáčte. Ďakujem veľmi pekne, toto sa bude editovať veľmi dlho. Ale to vôbec nevadí. Dobre, dobre sa s tebou rozprávalo, aj Kubka som rád videl, takže... Hej, takže tak. Dobre, prepáčte, ja musím, lebo niekto mi klope. Tak, dobre, tak čau, Kubko. Dám prestrih.